Ahoj, vážny divák, lomeno poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčak podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com lomeno luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Mm. Ďakujem Ďakujeme ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow! <laughs> to bolo dávno strašne, ale to si teraz pamätám vlastne, hej, že, že, oni nám vždy hovorili, aj keď bola taká snaha, že spievať vokál, tak vždy hovorili, že takto. No, lebo on to potom tak horšie to berie, ako keby. Dva štúdiové albumy a ja to... Sme mali takú rokovú kapelu. Rokovú. V Prešove. V Prešove. V Prešove sme mali rokovú kapelu. Ja rozmyšľam, ja že kto nemal v Prešove <laughs> rokovú, kapelu. Nie, kapelu? Všetci majú, všetci. Je? Yeah? Uh, alebo buď, mať rokov, máš rokovú, alebo máš takú tú zabavovú. <laughs> sa voláte Cortina, alebo... Yamaha, Casio. Stel... A všetci ste rovnako oblečení v nejakých takých tých nevkusných košeliach, zlatých, čierne nohavice. A to je taká obec, sa volá, že Čirč na východe uh -huh. a to je maličká, úplne maličká dedinka a ja neviem, koľko tam veľa kapiel svadobných je. Keď sa pýtaš na východe, že k k z káde ti hrala kapela na svadbe, z Z <laughs> Však sa hovorí, ne, že to je uh, tento slovenský sietol. Prešov? Prešov. Sietol? To Siedol. Slovenský sietol. Prečo? No však lebo všetky dobré kapely sú z Prešova. Z Prešova. Menuj 4. Peter Lipa, IMT Smile, Katka Knechtová, Peter Nať. Otázka je, ako veľmi sa dá Peter Nať, Peter Lipa, Katka Knechtová požívať za kapely. hej, hej, proste hey. Hudobné telesa. <laughs> Dobre, Frank, čo, sme? Sme. Dobre, ideme z ostra. Bitches. 3, 2, 1, 0. Čau, ti lásky, vítajte nás, môžeš aj ty poď. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1... 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1. Frank. Ja som si nevzal Frank. Koľko je hodín? Vždy to pokazí Frank. 14... 0,6. Dobre, už 14... kedy, minulosti? kedy začíname, vieš. Ah, okay. Začali sme, dámy a páni, 14,06. Nášho času, ktorý sa odohráva v minulosti ale nášho nie, času. Ale neni 14,06, <laughs> musí 14... byť viacej, Koľko nie? Koľko je? Je mm. dobré, uh. tie hodinky, či nie? Je, máme z... Sú presne 3? Nič, sorry, dobre. A ty máš 14,06? <laughs> To, ale to, to je takzvaný presne no, tak, je pre, prešovský pasma. čas. Oh, čas hej, no, hej. Hej. 60 tisícové Rolexy, ale zlý čas na nich. Pre, hmm. keby som mal prešovský čas, tak mi píše, že 14.05 rok 1981. <laughs> Lásky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde Luživčak podcastu. Tentokrát tu máme môjho kamaráta, aj nášho už kamoša, lebo však je tu už 12 minút. Amerika si veľmi rýchlo človek obľúbi. A volá sa Marek, veľký potlesk, Marek. Čaute, ahojte. Povedz prezisko, lebo sme kamoši, ja nemám. Franko. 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 Bez C, sk. Bez c, sk. Nie, nie, ako ten herec. Žiadne Dela, žiadne, žiadne, nič, žiadne Marek Dela, Franco, Marek Franco često. Ale ty vyzeráš tak španielsko fršmrcnutý celý. teraz, jak no, z... si sa vrátil opálený z dovolenky, teraz vyzeráš celý. O tri dní budem naspäť, Do. klasicky. Ž, <laughs> Gi Giuseppe Franco hej, hej. O tri dní som naspäť, je biela rasa, slovenská. <laughs> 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 <Opäť. laughs> Ja mám taký pik, že ja za, za, jeden deň som strašne celý červený a potom naspäť klesnem hneď v princípe na tú takú bielu, steno bielovú farbu. A to nie klesne v tom zmysle, že biela by bola menej, samozrejme. Všetky farby sú si rovnocené. Presne tak. Ale hej, bieli ľudia vyzerajú škaredo. Ja to otvorené, ja to poviem. Bieli ľudia nie sú pekní na pohľad, keď sú holí. Nie sú až tak. Nie sú. Ta mm. farba kože nie, nie je až tak príjemná. kombinácii s červenými pupakmi. No to presne. Je. A ešte akože ne, nemyslím bielu, že tak, keď sú opalené, baby, alebo tak. Myslím tu naozaj snú poctivú bielu, britskú bielu. Taká tá rúžová mm. biela. Ugh, vidíš pory. Ale Le... tá švedská biela ešte. A švedská biela? Áno, e, e, lebo oni sú malo rúžoví to, by bola strana, keď prídeš do farby laky a tam by tiež mali tento výber, vieš. Švedská biela, anglická biela. Chcem Bystrickú bielu, to je tá najbelšia. najbelšia, najbelšia Polar, Bystrická biela. Primalex Polar sa chodí učiť od Bystrickej, aké to byť biely. A to mi sa dalo strašne veľa kombinácií. Oh, chcel si povedať prešovskú hnedu, alebo niečo podobné? A do toho sa nepúšťajú. Po, pozdravujeme človek v ohrození. Máme vás hrať. No, a aj maky, všetky. Dobre, lásky a pasky, čaute. To, že tu je môj kamarát, ešte neznamená, že len sa budeme baviť a nebudete vedieť, o čo sa jedná. Lebo to je tiež to kamarát je naozaj aj že dôležitého typu. A robí niečo s lietadlami. Nikto z nás netuší, čo? Vôbec? A musíš si to spravniť. A musíš nám to hlavne vysvetliť. Ale ja som strašne rád, lebo už strašne dlho sme tu chceli niekoho proste z, z leteckého odvetvia alebo proste niečo takéto a ja som úplne nadšený, že vlastne, že sa to podarilo, lebo, no ale povedz ešte raz si pilot lietadla? Nie. Ok, si nie si som letuška? Ani letuška nie som. Vyzerám tak, ja viem, ale <laughs> nie som ani letuška. Ja som technolog. Okay. Teda snažím sa byť a v princípe taký širiteľ a propagátor technológií a nových technológií a špecificky v oblasti Ach. letectva. Čiže... Čiže ty si lietadlový Frank. O... Ty si lietadlový. No, letecký. letecký, lete... letecký. Lete... letecký. Je, je... No toto všetko nám prosím ťa povedz, mňa toto extrémne zaujíma. Veľmi sa na to teším. Ja na som sa normálne už minule s tebou už nebavil o, o tomto. Jak on stále vytehal, že a toto a ja že nechcem nič vedieť lebo chcem tuto, aby si to všetko vysvetlil, lebo je to veľmi zaujímavé teda, ako to ešte raz povedz, tvoja oficiálna pozícia, aj keď to ja neviem, no, si majiteľ firmy, to je také zvláštne. Ne? Áno, vlastne som zakladateľ firmy NG Aviation. Je to česko-slovenská spoločnosť, ktorá sa zaoberá digitalizáciou leteckých dát, teda dát, ktoré sa používajú v letectve. A je to celkom sranda, pretože ja som vyštudovaný fyzik, a, okay. Ale, a, teoretický fyzik, alebo... Nie, ja som mal, že biofyziku. Bio. Biofiziku, znamená, že fyzikálne procesy v živých systémoch. Hej, že aké sa... Aj, hovor, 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 hovor. A, a je to strašne brutálne zaujímavá vedná disciplína a, 21. storočie jej patrí. Čo sa týka sa že ta tá biofyzika je proste niečo, čo brutálne napreduje vopred. To Však... sú všetky tie plávacie vesty, ktoré majú štruktúru ako a koža. Aby mali najnižší odpor vody a všetko toto? V princípe všetko, čo sa dá spojiť, že bio a fyzika, napríklad sú tam veci od toho, že ako elektróny, ako častice prúdia v bunkách, oh. že prečo ako, že aké tam sú také tie potenciály a všetky tie fyzikálne zákony. Až potom napríklad, ako sú vyrábané CT prístroje, žiariče v onkológii a všetko. Čiže toto celé je veľká mm -hmm. biofyzika? Študovať to je brutál. To, musí, akože, to je ťažké škola. Pretože máš to bez špecifikácie, len toto všetko dokopy, to je... Púúú. Musíš mať biochémiu, musíš mm -hmm. mať biológiu, musíš mať fyziku, musíš mať matiku, musíš mať všetko naraz. Hej. Čiže preto to je tak zložité a ťažké. A to si kde? V Košiciach. V Košiciach na Univerzite Pavla Šafárika. V Košicoch majú takú školu. A, pál pál a <laughs> v Košicoch majú aj tú robotiku veľmi dobrú. Košice hey, sú hey, srandovné to, toto. Je, to, je, to je skvelé tam. No a... Potom, ako som vlastne robil v tej biofyzike a robil som si PhD v Košiciach, tak samozrejme dobre vieme, že dneska doktoranti na univerzitách, to je akože almužná. To ja som ani nevedel, že ty máš PHD? Nemám PHD, mám RNDR. Nedokončil som to. Nedokončil som to a dostanem sa k tomu, že prečo. Uh, ale tým, že ja som potom išiel do tej súkromnej sféry v rámci štúdia PhD a, a dostal som sa do firmy, do spoločnosti Siemens, ktorá tiež robí vlastne medicínske prístroje a tak. Uh, tam sme robili veľmi zaujímavé projekty v rámci kvantovo-fyzikálnych simulácií. V princípe stamať z Košic, z Siemensu som sa dostal do Nemecka, kde som robil priamo pre výskum spoločnosti Siemens, kde sme riešili proste, akože fakt brutality. Simulovali sme prechod žiarenia živým tkanivom, to znamená, sme obrovské počítače, klaster grafických kariet. Okay. A počítali sme kvantovú fyziku, že ako vlastne to žiarenie ide cez, ten, cez to ľudské telo. A v princípe, koľko tej dávky ti ostane, keď ťa napríklad ožarujú. Hej? Alebo keď lekári operujú a majú pri sebe tie mašiny. A je, ste to mali, že praktické? Že ste mali nejaké umelé tkanivá vypestované v labaku, cez ktoré ste potom prosili, či kontrolne vám to vyšlo správne? Áno, aj to že sa robilo. skúška správnosti, A my sme robili takú technológiu, ktorá má strašne zaujímavé názov, že Monte Carlo. Monte Carlo technológia v matematike. Čo by som aj očakával od de Franca de Franco, akože povedzme si otvorené? Monte Carlo je založené na náhodných číslach. že okay. musíš generovať náhodné mm -hmm. čísla a ona, tá príroda je tak šialená, že ty v princípe používáš úplne náhodné procesy a v skutočnosti ti vidie niečo, čo je reálne, ako keby v prírode implementované. No. Okay. Čiže robili sme Brutal high tech. Brutal, fakt, že akože to boli. spolupracovali sme s MIT, s, s japonskými univerzitami, s celým svetom. No, Teraz sa dostanem k tomu, že ja som mal sestru, ktorá bola v Bruseli. Robila pre Európsku komisiu a robila v oblasti letectva. No a oni ti tam špecifikovali v princípe nejaké, že, že ako sa bude uberať letectvo ďalších x rokov. Takže urobili no. si nejaký výskum, že asi áno, takto áno, to bude tak... raz vyzerať. No, áno, pretoji, lebo v Európe to funguje tak, že vlastne celé to európske nebo zastrešuje jedna organizácia, ona sa volá Eurocontrol. To no sú tí, okay. ktorí nastavujú pravidlá v rámci tzv. jednotného európskeho neba. A ich, ich, problém tam bol to, že dneska... United Sky of European Union. Single no, European Sky sa to... Tak, že, či, vedia o, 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 o spojenom unitnom nebe kresťania ja, a všetci títo, vieš? Ale spojené, spojené <laughs> uni, unitné či, či, či nebo spojené sa mi veľmi páči. vieš? To <laughs> na série strašne veľa ľudí. <laughs> <laughs> strašne veľa ľudí, kamarát, keď to to No, vieš, No. Oni tam riešili takú vec, že Piloti nosia papiere a že je tam strašne veľa takých čudných kodovaných textových správ a no oni to chceli dať do digitálu. Uh -huh. No a teraz my sme mali také debaty, že okay, ja som riešil kvantovo-fyzikálne simulácie v princípe na bunkovej úrovni s multimilionovými klastrovými počítačmi a oni riešili to, že či sa dá papier zdigitalizovať. Uh -huh. A že čo? <laughs> to fakt. A ja som v sa sa nevidel nič. Že nula. Hej, vedel okay. som, že aké lietadlo existuje, tým, že ona zase áno, študovala v Košiciach na hey. fakulte, tak samozrejme, že tým, že bola segra, tak som vedel približne nejaké veci. No ale som si povedal, že, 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 OK, že, ale tak to nemôže byť vôbec ťažké, však už keď sme dokázali pre Boha simulovať prechod fotónov slnečných žiarení vlastne živým tkanivom, tak proste zdigitalizovať papier by asi nebolo mm -hmm. také náročné. Ako taká hovorím, polhodinová záležitosť. Normálne, zober ho, prepíš. Áno. No, čo, čo viac. No, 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 a k tomu sa dostaneme, že ono to v princípe je, je monštruózna zložitosť, zložitá vec, hej, mm -hmm. v konečnom dôsledku. A tým, že ja som žil v Nemecku, ona žila v Belgicku a my sme chceli strašne sa vrátiť všetci domov. Hej, mm -hmm. ja som si povedal, do Doprešovať do najlepšie by bolo, ale tá, do Prešova sa nepodarilo. Hej. Tak som si povedal, že OK, však vtedy bol taký, že startupový boom začal, uh -huh. že v princípe všetci chceli, že, chcel, že startupy a firmy a každý robil apku na telefón a tak ďalej. Ja som si povedal, že OK, však toto môže byť možnosť, že ako sa vrátiť domov. Ja už som do korporátu nechcel ísť. To som si povedal, uh -huh. že OK, že korporátny život nie je. Siemens, inženia. ďakujem ti, ale nie. Hej, hey, ako Siemens je skvelý podnik, lebo to človeka naučí strašne veľa. Hey. Ale uh, tak som si povedal, že OK, však ja hovorím, však to sa technicky dá vyriešiť ten problém v tom letectve. A v princípe, technológov máme, ja som mal ešte Slovákov, čo robili v Nemecku a chceli sa tiež vrátiť naspäť. Tak som si povedal, že OK, tak, tak skúsme vytvoriť nejaký koncept, kde by sme toto všetko, čo oni sa trápia, v princípe spravili, bolo skutky prsta. Hej. Mm -hmm. No a ono to bolo strašne zaujímavé potom, lebo... A v princípe, takto som ja dostal sa k tomu letectvu, že sme spolu založme firmu, ktorá vyrieši problém digitalizácie v oblasti letectva. No a... Jedna z tých prvých vecí, čo sme začali robiť je OK, a to, to, to už je zase úplne samostatný veľký topik, je, že financovanie malých stredných firiem v oblasti technológií. Hej, to je čo? obrovský topik. <laughs> že, že, Frank, rozumieš že, z, aspoň ty? Odkiaľ firmy majú zobrať peniaze, ak chcú robiť technológie? Čiže banky. hej, no potrebuješ nejaký budget na výskum, hej? Z banky. Prídeš do banky a no. povie, povieš, že, že mám skvelý nápad, jeden mm -hmm. 27-ročný a 25-ročná a prídeš do banky a povieš, my dva chceme zmeniť svet a a celý svet. A banka, že... Pak... že... Budíš, vrátiš, alebo vám vezmeme život. Hej, a tu je listok výmený k psychologovi, že vidíme sa. <súdňujem> <sám. súdňujem> Tebe tiež ako hovorili ako oňu, detsku, oňu, že oňu, dokáže oňu, všetko, že? Hej, Dobr taj... To by si tu To jeden z tých kokotov, čo no. mu hovorili, že všetko dokáže. No. Marika, ďalší je tu. <laughs> že môj pekný zlatý, áno, hej, hej, ty chceš dikdal za dobre, ľudia, choď, príď ho, potom keď budeš mať viac kusov. A diplom za účast, nechceš ešte? No. no a my sme mali vtedy taký, že, že bol nami ešte Michal, náš známy, vtedy vlastne sestrým priateľa, a on bol, že Air Traffic Controller, to je to, ten, čo naviguje lietadlo. Ten, ten, na veži, hej? Ten na veži, A je... Zl... Ten ujo, vo veži. A, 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 my to sú tí, také... čo by mali mať najviac pachaných samovrážd na ano, svete. Ano, ano. A druhý sme my. On sa drží ešte, je chala akože... <laughs> Pozdravujeme. Už to, už to nerobí dlho. No? Ak problém volá Či... IP. Ináč, to podľa mňa není moc rozumné mať týchto ľudí na väži. Wiesz, na miejscu jestem, mogę skoczyć, kiedy mnie jebnie. Jeżu. No, no tam <laughs> to są ani na nikim nie napadło, <laughs> Można by Ale zase ma dobry wygląd, haj <laughs> bonku. Ano, ano. No, aj, ale można by mieli mniej samowrażki, że robię bez bunkra. <laughs> ale też można i wraż. Ale sú nie, aj taky, są taki. takie, taki, co robię z podziemia dzisiaj. nie, už, už, nie, už nie, nie musisz już to widzieć, nie? już dosłownie nie masz radar. Już to nie funkuje, tak że že... Áno! Vidím vás. rj 1.2 pristáva možno. To by ste sa divili, že to ešte... <laughs> <laughs> miestach, tak funguje. Chcem všetko počuť. Klasické papiere a takéto veci. Akože to sú bláznosť, čo sa tam robia. No, a keď sa vráti späť, že to, teda vrátili sme sa s bláznivým nápadom, založme firmu v oblasti letectva, no ale vtedy bola také obdobie, že Európska vesmírna agentúra, začala robiť program pre malé stredné podniky. No a my z Prešova a jeden Košičan sme si povedali, podajme prihlášku do Európskej vesmírnej agentúry. ESA, skrátke. No a ono vám to vyšlo? No hmm, nie, nám, vám. Ale ako? Aký projekt ste... na no. ESA, úvodom svojho listu chcem povedať, že v banke nás poslali do Dobre, <laughs> <A tá ESA. laughs> <laughs> Európska vesmírna agentúra je strašne kritizovaná za to, že minia obrovské množstvo peňazí. mm -hmm. Ja aj no takisto to ako, na, takisto ako NASA a každá vesmírna agentúra. Presne agentura. tak, hej, proste, že pálite prach, mm. prachy a pritom že ľudia nevedia, že... Však ale si vesmíru sa snažia ísť. Áno, však teraz to vidíme, že teraz sa to deje. Hej, že... no, akože, to, je... mano, mano. to som nepočul, to fakt ľudia sa stiažujú, že tam sa pália prachy. Oni sú pod veľkým tlakom. Akože... No. a to si ľudia neuvedomujú, že také, že GPS a tieto veci, to všetko. ne všetko. Všetko je v princípe od, od lápky. Všetko áno. je vojenské. Rengen, mikrovlnka, úplne všetko musí byť najprv vojenské a potom sa to až dostáva medzi civilistov. Každá jedna technológia, ktorú momentálne máme. Áno, áno. Ja, ja sa stavím, že koleso, prvé koleso, bolo vojenské. To, čo bolo v tej, jak sa to volá? tá, Ríša veľká, kde bolo... Mezopotámia. Čičenie, mezopotámia. No? Ak sa bavíme o prvej veľkej ríši, tak Ale to bolo hej, mezopotámia. Hej, Lebo teraz vlastne, keď tak na tým rozmýšľam, áno, lebo to všetko, strašne veľa technológie je motivované v, rám, v oblasti všetky vojenských technológií. Kompletne no, všetky moderné. A ESA teda vymyslela taký program, že my teda ideme robiť aplikácie vesmírnych technológií na Zemi. Okay. To znamená, že napríklad jedna z vecí, ako dnesko letectvo funguje, a to ste si všimli, určite sú to tie veľké, obrovské multimilionové radary. Ktoré, ktoré sú strašne drahé a, a, a strašne náročné na maintenance a tak ďalej. Tak oni spodľa však, ale ani autá a telefóny nemajú radary, majú taký jemný malý čip, ktorý používa GPS. Tak a prečo by lietadla nemohli lietať na GPS? Však máš svoju pozíciu a tak. No a to je ten program a on stále beží a stále to je vo vývoji, že, že lietadla budú používať satelitnú navigáciu. No My sme navrhli projekt, kedy sme povedali, že ok, tak dneska ako máme Waze, napríklad, tak mm -hmm. máte tam tie mapy a, a tá pozícia spolu s tou mapou dáva význam. Lebo tá pozícia áno. sama áno, áno, áno. by význam nemala. Videli mm -hmm. si šipku, ktorá sa hýbe po svojom prostredí. Ale s tým mapovým podkladom ona tú, vlastne tú schopnosť alebo tú pridanú hodnotu má. No a my sme tam išli s projektom tým, že, že, že vytvoríme digitálnu štruktúru vzdušných priestorov a letísk a keď to spojíme s tým GPS dokopy, tak v princípe získávame brutálny prehľad o všetkom, o tom pohybe toho lietadla, bez toho, aby sa využívali radary, aby sa to následne dalo použiť na štatistické, analytické vyhodnocovanie mm -hmm. a tak ďalej. No. A ESA nám prišla na pláž, že OK, máte zelenú go. A my že wow, Tamto, akože musí to byť brutálne, 20-dáčroční no, ľudia no. na Slovensku. A my sme boli, akože vtedy to bolo, že mali peňažok, ale my sme si povedali, že akože make-it-rain, akože vybudujem mrakodrap v strede. Čo, <rý> brat, <rý> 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 sme v Prešove? A preto sme my založili... A tak v Prahe. sa v Prešove zrodil prvý štvorposchodový. <rý> <dom. rý> a to, čo bolo vlastne tam, tak jedna vec je, že my sme museli ísť do Prahy, pretože Slovensko nie je plným členom ESA. Hej. I see. Čiže... Ani, aha, preto sme mali to SK Cube samostatné a celé toto? Tu kocku. Hej, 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 áno, Slovensko ako také nie je plnohodnotný člen SA. Neviem presne. Ja kto viem, politicky že na SK funguje. Cube sme sa skladali my. Ako ľudia ano. sme museli sa vyskladať na to, aby sme si mali družicu. Môže byť. Môže byť, že to je spojené s tým. Ale tým pádom my sme sa boli presťahovať do Prahy a stali sme sa Pražskou firmou. Hej. Čiže mm -hmm. Pražská firma, ktorá má... je. Pražskom Business Incubation Center ano. a my sme boli prvá firma, ktorá tam prišla. Do Pražského ESA Business Incubation Center. Uh -huh. Si viete predstaviť tých Pražákov, keď prišli východňári a prvú... by aspoň Moraváci, že naši východňári, bo, ale ze Slovenska. No a v princípe ten príbeh tak bol, ok, prišla tá ESA, následne uh, sa podrelo viacero úspechov a, a, to, čo my dneska robíme, je, že máme celkový softverový environment, celé softverové prostredie, ktoré vlastne digitalizuje tie dáta a vytvára celý ten, celý ten environment. No a ten príbeh bol strašne zaujímavý. Tak ale boli... to vyšlo. No, no to ešte ide. Ešte sa to <laughs> ide jasné, to je ešte okay. v princípe je v im proces, ale podarili sa nám úžasné veci. Napríklad jedna z vecí, ktorú sme v poslednej dobe vyhrali, je, že malá firma s malá ľuďmi sme vyhrali tender pre celú Európsku komisiu, kde my hovoríme všetkým európskym letiskám, ako budú digitalizovať. <laughs> <laughs> To je dobré. V konkurencii s obrovskými firmami. To super, je to normálne. Czy Čiže digitalizovať všetky európske budete takto. Napíšete firme, jak sa voláš? NG Aviation. NG Aviation. Zrovna takto veľmi nemôžem, Nie oni pobehajú tendrovými procesmi. Ale je to jedna z úžasných vecí, ktoré sa nám podarilo vyhrať taký tender a našpecifikovať všetkým tým európskym letiskám, no, že okay. vy diktujete štandard, akým sa to áno, bude robiť, Áno, vy diktujete firmu, ktorá im to urobí, ale musí sa držať vašich inštrukcií. Áno, v princípe takto. Je to jeden zákon daný a ja my robíme tzv. guidance material. To je how to. Mm -hmm. how to. Hej. No a, a, a v princípe tie úspechy išli ďalej. Potom tiež máme veľký projekt pre Spojené štáty americké, pre skúšenie UGC Open Geo Special Consortium, kde sa definujú geografické štandardy, hej, ako sa robí mm -hmm. geografia vo svete. Uh, a strašne vtipné boli tie začiatky, keď sme napríklad dostali že prvú konferenciu do Singapuru. Ja okay. som sa povedal, že idem mám ísť do Číny. Ja som v živote <laughs> nevedel, že čo to je Singapur. Ja, jediný rakodrapom, čo som predtým v živote videl, bol vo Frankfurte v Nemecku, keď som išiel na výlet, keď som tam žil. No a zrazu, že okay, že prišla ponuka, že, že prednáša do Singapuru na konferenciu a to bolo, že, že okej, okay, wow. My ja English som... is fucking poor, welcome <laughs> to the Singapore. <laughs> no a, a to bolo tiež také, že, že, že prišli sme mladí ľudia a zrazu tie mrakodrapy obrovské, celá tá enklava, proste high-tech, top high-tech mesto, však vieme, že Singapur Changi je akože jedno z najlepších letisk sveta. Uh -huh. No a tiež to bolo o tom, že človek prišiel, celá tá, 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 vlastne, ako by som povedal, tá komunita ľudí v oblasti letectva je dneska taká, že, že, že strašne veľa ľudí v oblasti letectva predtým robilo v armáde, v militárnej sektore. Uh -huh. To je taký zvyk vo svete, proste, že, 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 že veľa takýchto je tam. Tak ale väčšinou si ideš do militári sektoru oslúžiť to, aby si mal dôchodok do konca života a potom, no a potom ideš potom... zarábať do súkromnej sféry. Veľa pilotov je napríklad. Áno, no, no, tak, tak v Amerike nikdy nemáš dôchodok, že so hej. Nie tam si veterán a si na ulici. No, no čiže v, v tomto je to je, je, je to militári taká inšpirácia, pretože a, a, a vlastne veľa tých ľudí je tam, že, že, že skončíš militári, ideš do civilu, no a, a tie prvé prednášky, čo sme mali a tie prvý také svetový, ako by som povedal, že dotknutie sa svetového trhu, bolo fakt, že šialené. Hej, a tu, tu boli príhody typu, že, že veľké firmy zvyknú pozvať tých decision makerov na veľké večere drahé a takéto veci a my keď sme chodili s tými ľuďmi na večeru, tak proste sme boli taký neokrochaní, že teda, takže čo máme robiť, tak sme si tak... nevedel príhod držať, <laughs> hej. Ne, a to tak, že sedíš, no a v princípe čakáš, že ťa pozvú na účet, lebo to boli, tie začiatky boli kruté, hej, akože mm. to fakt e, financie na bodem razu a pri keď do luxusnej štorácie, tak čakáš, že akože ťa pozvú, takže ako idú platiť. No a veľakrát bola taká situácia, že ty sedíš za stolom a teraz mm. také debaty ty o ničom už na konci, už vieš všetko, čo rodina, jak sa má každý. No a ten človek na teba tak pozera, že, že už asi aj by si mal ísť, no a nakoniec sa stalo, že tak sa postavila a išlo to za pravdou. Mm -hmm. Čiže samozrejme od toho, od toho začiatku, fakt jak som spomenul, tej Prahy až v princípe tie celosvetové organizácie pre tie zákazky, Veľmi zaujímavý e, život to bol popravde a stále hovorím sa rozbiehame, stále rastieme a, a snažíme sa ko kooperovať s rôznymi svetovými inštitúciami. Mali sme veľmi úspešný rán v Dubaji, Dubai Air Navigation Services, lebo ono, v lete to je tak, že máte tie letiska no. a potom sú tie Air Navigation Services, to znamená, že, že riadenie tých lietadiel no. vzduchu a na zemi. Ako no, samostatná entita? Áno, veľakrát samostatná entita. A, a ten trh sa tak aj člení, že sú tam tie uh, letiská, potom sú tie air navigation service providery a potom sú uh, ministerstva alebo úrady mm -hmm. civilného letectva, mm -hmm. nie, okay. ako to poznáme. A v princípe, aj keď človek robí v tomto biznise, v tom leteckom biznise, tak musí mať jednoznačne určeného toho svojho klienta. Hej? Mm -hmm. Kto je vlastne mm -hmm. ten používateľ toho celého? A čo je na tom leteckom biznise ťažšie, je to, že oni sa veľakrát prelinajú, Hej? lebo ten cash flow veľakrát je taký, že, že tie peniaze držia tie Aerolinky. Uh -huh. Tam ľudia kúpili uh -huh. letenky. Následne tie Aerolinky platia poplatky Letískám. tým štátom. A štátom za ešte. prelet? Áno, áno. A priestor, áno, hej? každé lietadlo, keď preletí nad Slovenskom, tak posiela faktúru. Normálne, Slovensko posiela faktúru no, lietadlu. Ne, aerolinka uh -huh. pošle ano. faktúru za to, že ho odle preletie cez náš štát, hej? Čiže uh -huh. Aj ten flow toho zmluv, toho, toho uh -huh. aký je v letectve, je, je relatívne komplikovaný a v Európe to ešte funguje tak, že, že všetci platia Európskej únie a ona to potom rozdeluje späťne. Vlastne tým to chrátom. je tá jedna, jedna obloha nad Európou. Single European. Sky, áno, áno. Áno. Čiže chodak, chodak Európanská je väčšine single. Čo no. keď ona nechce byť ne. single a chce sa vzdružiť napríklad IGN Europe, Single Sky. Ale, ale my sme taký štandard ináč Európa. Akože tak Hej. ako to funguje u nás, veľakrát sa tu niečo mm -hmm. spraví a potom sa to pretavuje do iných častí sveta. Preto napríklad v oblasti firiem je veľká výhoda byť európskou firmou. Mm -hmm. Lebo ty, keď niečo spravíš, nasadíš to v Európe, tak si potom taký referenčný pre celý svet. Mm -hmm. Čiže, ale ono to závisí. Napríklad Austrália, tam sme tiež mali aktivity, prenašali sme pre e, civilný úrad letectva v Austrálii, tak oni napríklad oni boli inšpirovaní skôr Spojenými štátmi. Hey? Mm -hmm. Čiže ono to je celý taký ten poprepajaný kolos, že čo všetko s čím funguje a, a, a čo je problém je to, že... Takýto komplikovaný systém dokázal fungovať pred 30-40 rokov. Nelietalo sa až tak veľa. Je to sa. je to tá vec. Že... A, a, ako však vieme, že letieť to bol že luxus. To proste v 90. rokoch to už málo, kto si no. mohol dovoliť. Ale dneska už s pilotom, aj keď ja si nesúhlasím, že to sú autobusári. No, letíš, do roboty, sadneš za letadlo, odletíš, kde máme kopu šikovných chalanov, čo robia pilotov po celom svete. Teraz som mal tiež tú možnosť rozprávať s kapitánom Airbusu a 380 Slovákom. Povedz príbeh, povedz príbeh, povedz príbeh. To bolo super, to bolo super. išli sme z mesta. Dámy a páni, Drunken History 1. Išli sme z mesta. Mierne potrúčený. Trošička, áno. Boli sme, tak, boli sme tak troška unavenejší. <laughs> Monika, poznáš Moniku, priateľka, e, e, išli sme z taxíku, ja som tak zradne vzadu a ona veľmi komunikatívny človek. Monika veľmi vie komunikovať. Prečo? Nie, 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 z Martina. Martina, to je Jukina kamoška. kamoška. kamoška Ta Monča, Monča, na svadbe, či nám bola, Burdová. Jaj, Ešte. čiže vy takto cez ženy vypaktujete. No to musíte. <laughs> to, toto je klub odložených manželov. Ale je to dobré, lebo klub odložených manželov sú že typci a medzi sebou sa všetci hráme, ale napríklad aj keď je nejaký typek, ktorý že nič moc, tak reálne že, že sme piati na chate, odložený manželi a štyria sa stretneme vonku, že fuf, som piatý riadný <laughs> a keď sa stretnú, jak to bolo, že aj s tými pračkami, že keď sa stretnú všetky, nemajú sa o čom baviť. No jasne, Musí no, no, no. no, no. minimálne jedna chýbať. No. Je to tak. No, no aj. taxi story. Ideme z mesta, no a ona, ja som tak podriemkával a ona sa pýta, že, že no a vy čo robíte? A on že no, že taksikára, no hovorí, že to je akože váš full-time job. A on že no, že nerobíme ešte v letectve. A ona tak, ne, viete aj môj priateľ robí v letectve. On sa prebral, no a, a ja sa opýtam, že hej, vážne, že čo robíte v letectve? A on že, že ja som pilot. A on že okej, okay, akože počul som, že piloti, mm -hmm. akože, že robia teraz všelijaké práce preto, aby vlastne mohli mať príjem. A ja sa pýtam, že je, on, die lietate. On, ja som kapitán Airbusu A380 pre spoločnosť Emirates. A ja že, čo? To je ten najväčšie. Najväčšie dopravné lietadlo sveta. Yep. A dostať sa na kapitána pre Airbus A380 to, to nie je tak, pre že... Pre spoločnosť to poste, Emirates. Je, pre spoločnosť Emirates, že si dám prihlášku a zajtra ti napíšu sms že si tam. To je roky, roky, roky proces a ja myslím, že on je keď sa nemýlim, možno sú dvaja, ale zdá sa mi, že jediný Slovak, ktorý je kapitán na reba Mesačný plán má koľko? 30 či koľko? Ja si za to, že to sú akože neviem, či toto je verejná informácia, ale to sú tak abnormálne peniaze, že to je proste brutál. To sa v desiatkách a desiatkách tisícoch bavíme na mesiac. Ja? Mm. Je zárabaj, to je... A tak si v Bratislave. A, a. a ako hovorím, a. že už má viezol kapitán Airbusu a 380, ale... Ale <laughs> nie v taxíku. Ale v <laughs> <je> 380. <laughs> no, a ináč, super bolo, lebo s tým chalom sme sa dohodli, však dojdi k nám a došiel a teraz spolu fungujeme a v princípe spolupracujeme. Ale to bolo úžasné. Pozrieť, s koľko on mal rokov? No 38, myslím, že 38, tak? Hey, no. Dobre. Ale oni, oni, oni sú tam tí chalani teraz ináč, to je to je brutál, lebo oni veľakrát robia že v Lidli, hej, okay. skladníkov. A to sú akože ja nehovorím, že to je zlá robota, že to je super ne, robota, kej, hej, len ale vieš, si kapitán leďa, vlastne všetci Ideš 30 tisíc na 700 eur no. mesačne. No. no neviem koľko ko zarábajú. Možno Tisíc. viac, nie? No a to je proste, s tým, že ty vodeš si zoberieš, že to je tak obrovské lietadlo, že v princípe, a to je veľmi zaujímavé, ako sa hýbe to lietadlo po tých plochách, lebo tie letiská, vieme, neboli stavané na takú veľkú No obrovské jasné, jasné. A... Tiež to nemôže pristať všade ani odotia, od odtiaľto. Áno, no, čiže keď veľakrát napríklad má bože chráni niekto infarkt na palube alebo niečo také, tak proste on je nútený kvázi pristať. A tiež som mm -hmm. povedal, že keď je nad Severným polom, tak v princípe 6 hodín najbližšie letisko. Štyri mm -hmm. motory, vysadíte jeden, no nič, je škupolárny medveďom. <laughs> akože, to to letisko je extra dneska bezpečné a pre... Procesované, tak aby sa nič nestalo, hej? Ale, mm -hmm. ale vždycky sa <coughs> niečo môže stať. Čiže, ale, ale toto bolo fakt, že, že, že super zážitok a to je to, že to letectvo strašne utrpelo tou koronou. To vidíme všetci, že to proste je brutálny efekt a ono hlavný ten, ten ekonomický efekt ja mám pocit, že začína byť cítiť teraz hej? A, a my to sami mm -hmm. cítime aj na nás, že v princípe kopec projektov je odložených, kopec projektov proste je mimo, lebo so tiež niektoré organizácie išli, že budžetovo, že, že 80-90% príjmu dole. Hej? A, to, to je, A rozprávame že, sa že, že, akože organizácie. Obro, áno, baví, obrov, obrovské, sa o obrovské. miliardových ziskoch tak, ročne. Miliardový nie. So, hej, to je akože že, že, že brutalá, A tam je zopár príbehov, že akože, určite v tých, v tých, lebo to je zopár zamestnancov, ktorých musíš vyhodiť. Áno, áno. A oni áno. majú všetci rodiny, jen všetci, Slovensko to isté. A Boeing to prežil v pohode, lebo však on mal problém s tým Maxom. Mm. Mm. Áno, Max bol... Česne pred koronou, všetky lietadla stopli od Boeingu kupovať, lebo mali zlý software. A potom prišla korona, oni opravili software, ale už nikto nechcel lietadla. Hej, tam, tam bol problém Pardon. z, z jednoho toho času. A to, to máme my osobnú skúsenosť, pretože my sme robili pre Fly Dubai nejaké konzultačky a tak. No ale vždy sme sa chceli posunúť v tom projekte a sme si povedali, že wow, už super, ideme, parada. A 737 im groundovali všetky, to znamená, že museli ostať na zemi. Sorry mm. chlapci, sorry, nemôžeme teraz, nedá sa proste zlá situácia. Začali už, to mali objasnené. Super, paráda, ideme dopredu. Bum, korona. pekne. <laughs> A teraz je ten forecast taký, že, že to späťne bude fakt až v roku 2024-2025 akože ako tak, ako to tak bolo celá, v roku 2019 a, názad, a, aha. Hej. pred rokom 2019, že sa vrátime na ten stav, že 2004-2025, aj keď niektoré aerolinky deklarujú, že tam Turkish, že už sú na 90% hej. Aj keď to treba brať troška aj tak asi s rezervou ale... ale to tu, Turkish. a je to celkom akože, že brutál, lebo napríklad tie lietadla veľakrát tie aerolinky nevlastnia. Hej. To sú väčšinou ano, leasingové prosím, spoločnosti. že si to ja si, ja, si, no, leasujem lietadlo aj, áno, no, a, si ra, ho... a, raz si ho splatím. Není to operatívny leasing. Hej, raz bude moje a ja ho strelím nejakej inej spoločnosti. Nie, len si ho prenajímaš. prenajímaš... Je to operatívny leasing v tom prípade. Áno, princ... ja ho... prenajímaš mm -hmm. si aj letiskovú plochu, prenajmeš si kasičku, prenajmeš si lietadlo, prenajmeš sa, zaplatíš ten čas, ty v podstate môžeš ako keby podnikať v leteckej doprave a nevlastniť nič. Okrem teda obrovskej sumy peňazí. <rý> a ja si myslím, že dokonca je strašne veľa aerolíniek, okrem, ja som počul, že jedna z mála, ktorá vlastní lietadla je Emirates napríklad. Že oni si nelizujú, oni ich majú, oni sú, oni, sú, oni sú vlastné, tým, že oni majú flotilu zloženú v princípe len z dvoch typov to je, je áno, 777 a 380. Čo gigantus, vlastne gigantus. Áno, gigantus a gigantus, gigantus. <laughs> gigantus. <laughs> Čiže... Oni nie sú na malé a im veci. Sa to, akože oni tak, tak, veľa ľudí prepravujú? Tam sa ako, že tak a, veľa lietajú? oni Tým? No? no, To a je Dubaj skoro... je to akože malý a, a Emiraty tiež. A takože to, čo to lieta, tak sú to malé, v podstate malo v zaludnené oblasti. Aj tak proste, ty vole, aj keď stojíš vo Vedni, tak ako, že vidíš 4 lety do, do, do Dubaja za deň. Alebo proste... No a teraz ten prosperujúci trh... Pr teraz, teraz už nie. Ale hovoríš napríklad, pre Emirates je strategický trh napríklad India-Afrika. Pre, nich, pre mm -hmm. nich to je proste, že toto je pre náš kor do budúcna a tak ďalej. A v tom sú tiež brutálne príhody a že vlastne, ako to v tom letectve funguje. Veľakrát sa stane. A Tiež som sa bavil s kapitánom z Emirates a ten hovorí, že že letel som na destináciu a zrazu proste bol problém na letisku, hoď čo a tým, že v princípe mu podal riadiaci, že musíš divertovať na iné letisko. A on mu hovorí, mm. dobre, ale ty vieš, že ja mám Airbus 380, že proste ja nemôžem ja sa kde, kde. kde. Hej. O pohode, pohode nerieš. Kľudne sádne, nič tam není. No no, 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 veľmi v pohode to nie Hej, akože. a, a, a tá zastaralosť tých informácií v letectve niekedy je dneska taká, že, že, že veľakrát sa stane, že si LTT pruseru, Hej? Mm -hmm. Ale veľakrát ako sa zachráni, ale to sú také veci, že OK, tak sadni tam do steplu trávy a, a, možno povieš. veľakrát sa stalo, <laughs> že napríklad sadol s tou a zaboril podvozok úplne do, do, to, do, do runway. Mm -hmm. to, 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 Toto som chcel povedať, že akože... akože runway váhu, ano, no, runway. Zhľať, ako že runway neustála váhu, asfalt sa roztopil. No, no, tom, no, tom, on... To musí byť kamom metrová vrstva, všetko toto, no, pokiaľ jasné. na to chceš položiť. Vieš, ako bývajú tie mosty, že do 3,5 tony majú. Mm. <laughs> Áno, a to, to, toto isté existuje v lete. A dokonca, ty, máš... Toto je runway do 700 tón. Áno, a čo si nad tak. to, proste plís. Mm -hmm. oh. runway je takisto veľmi dôležitá. Napríklad, no, to no, som, som počul no, a, a som teraz, neviem, <laughs> že či je, je to pravda, že ak by Airbus 380 sadol do Bratislavy na letisko, tak on, on, on by pristal. Ale doroloval by... Ani nedoroloval, ale by nezlietol. On by proste... Ja, úsledek... akože pristať, pristaneš, ubrzdíš to, ubrzdiš ale tu to, to, to hebe do rozbehnúť na, na to rýchlosť, čo potrebuje ďalej, dvihnúť. Potrebuješ, áno, tak to že, Neviem, že brať slavá, ako Sú také letiska, kde ty v princípe vieš pristať, len horšie to už je ísť hore. Hej. A v letectve je zlaté pravidlo. Vieš, ak sa hovorí. Hore môžeš, ale dolu musíš. to Však to tak, treba také dve dobré gumy natiahnuť streliť ho jak z praku. Veď povedať, sa potlačíme. potlačíme. A, to je, lietadlo, nie veľa ľudí, oni keď vystúpia a potlačia. Si predstav, že len tak sa. sa zaroluje na tú onu, ale sa Hovorí Hovorí vám kapitán. Takto, len by sme, treba potlačiť, treba vám otvorené. Cíba, že och, a že si že oh, von a začnú tlačiť. A to sa ešte hovorili, že, že či majú plné lietadla, tak ono, ten Emirates napríklad má tie Airbus 380 a ono to je brutálne neekonomické lietadlo. Je proste štyri veľké motory, ktoré sú žerú, je to proste environmentally unfriendly. proste je to strašne veľké, ale pre nich sa to stalo kvázi tie flagship. Oni, pre nich to je brutálne ekonomický sens a keď sa bavíme napríklad mm -hmm. o, o, čo sa týka financí v oblasti predaja listkov a tak ďalej, im stačí naplniť biznis a first a môžu letieť prázdny ekonomi a v princípe mm -hmm. sú na tom finančne v pohode. Áno, Jasné, aj. čiže... To, áno, flagship, trošku prestíže, hej, že letím áno, áno. týmto. A a je tu sme... nejaký servis, nejaký luxus. Presne, tá, dá, a áno. môžem potvrdiť, že akože, ja som s nimi letel a bol som veľmi spokojný. Odo som bol spokojný, že napríklad s jedlom ako v Austria alebo v Niky. Niky Len potvrdzujem. Oni, oni tam, tam bolo veľmi dobre. Ale zase, no, akože ak mám byť kusoček rasistický, tak bol v tom letadle aj väčšiné poriadok, keď sme vystupovali. No, o, Oveľ... pri takých ľuďoch to je... Oveľ, hej, a väčšina ľudí to hádzala na zem. Proste na zem. Ježiš, no. A na to, zem. Piloti pohovoria, čo chc, lietajú hovor, z, Indie, hovor. z, Indie. to je masaker. Akože... Ja som počul, dokážem... že, že najhoršie sú čínsky turisti, aj to som zažil, akože aj písim, na lodi, no. aj v lietadle. Co ty čo plujú na zem? Normálne si odflusáš na zem, pičo, v lietadle. <laughs> To robia horšie veci. Ešte pred COVIDom, dobre, ok. Pane ale, horšie veci. Proste... Ale už chápeš ten hard, no, že, jasné, si že si na zem, zem vieš, no. že ideš do Viedne, vieš, že to letadlo za hodinu dajú dokopy a ide niekde a vezie mm. niekoho. Vedľa teba ľudia, oko ľudia a ty... <túch> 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 a sa... Štá... Si blázon! Zelený z nosa, spätý. Takže vykadiť sa v uličke. Že to mali. <laughs> Čo? Ne? No. čiže čínsky turisti sú veľmi dobrí. Pozdravujeme vás. absolútne teda stereotypné a všetkých vás hádžeme do jedného vreca. Je to komedy podcast. Come on, fuck you. A to je super keď ak sa hovorím pri tých Aziatoch, tak ja som mal tú čest, že sme prednášali pre thajský úrad civilného letectva, čo je v princípe bola celkom prestíž, oni sú veľkí, majú strašne veľa A, tam to je, že AOT, Airports of Thailand, sú čo má našu letecká, potom je CAAT, to je, že úrad civilného letectva Thajska, a potom je, že ešte Aerothai, to sú v princípe tí, čo riadia to vzdušné nebo a Thai mm -hmm. to poznáme všetci. No my sme boli pre jednu z tých organizácií prednášať a ja som strašne oduševnený prednášateľ. Ja dostanem do svojho, tak ja proste končím black plný, tabuľa fixa a, a proste idem Ide. svojim. A vždy tak sledujem tých poslucháčov, že, že ako či reagujú, nespia. či hej nespia, <laughs> či toto, a oni boli takí veľmi zlatí, a ja si hovorím, tak super, tak bude, tak dobre prednášam, že všetko mm -hmm. chápu, alebo v princípe možno ma majú úplne uprdele a to som si všimol, keď vošla tieta upratovačka počas prednášky do miestnosti a začala drhnúť podlahu a tak zastala a tiež sa tak pozerala na mňa asi 3 minúty. A presne ten tvár bola taká, ako tých poslucháčov. Mm. No. Čiže ona nerozumie ani o čom ja rozpráva. <laughs> a teraz po tých 4 hodinách, akože chlapci, ja som musel vymeniť, že tri košala. Mokrý som bol úplne, jak mm -hmm. som odušený, nech strašne chcel naučiť tie veci. No a po 4 hodinách sa samozrejme pýtam, že, že no a sú nejaké otázky? Niečo také, ale že A ale že super. A potom prišiel jeden z tých partnerov, okay. čo tam bola, a mi hovorí, že Marek, že, že sorry, ja som ti zabudol povedať, že oni nehovoria po anglicky. <laughs> a ja, že čo? Oni chudáci, ak sme nakreslili tie obrázky, tak oni si ich presne obkresľovali mm. odo mňa z tej tabule z tých zošitov. Oh. Čiže to, to, to bolo úžasné. No. Ale mm. mali aspoň tú obrázkovú podobu z toho. Čiže k okay. oni sú strašne zlatí, ja ich strašne mám rád. Aziatom, všeobecne kultúru na Bali, v Indonézii sme prednášali, my sme certifikovali, teda necertifikovali, učili sme Indonéžanov, ako digitalizovať indoneské uh -huh. dáta. Tam sme boli v Indonézii, uh -huh. to pozdravím a s chalanmi z Olim. Uh... a to ťažko, o... oni majú úplne iné písmo. Hej, hey, ale tak v letestve platí, že angličtina <laughs> je, a, okay. je, prvá. Čiže to oni taký... nepíšu sanskrtom, či čo to oni majú nie, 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 zvoje... nie, to je veľakrát tak, že ty proste, ak chceš hoci, ktorý ho byť pilota alebo v letestve, tak máš tzv. IKO angličtinu. Ty uh -huh. musíš spraviť skúšky. Tie je kaos, sú rôzne levely, ano. aby si mohli ísť ďalej a jedna z vecí, čo sme robili, tak sme učili a trénovali indonéžanov ako digitalizovať a to bolo úžasný príbeh, vlastne partia, 30 ľudí vo veku 21, 27 až 32 rokov uh -huh. mladí, ktorí v princípe strašne chceli a, a jedna z vecí sa nám podarilo, oni ako prví v juhovýchodnej Ázii mali digitalizované letisko za pomoci slovenskej malej firmy Kroso. a spolu uh -huh. to, akože že, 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 veľmi pekný príbeh a a tá Indonézia celkovo je úžasná, ja hovorili, že tí ľudia sú úžasní. Neviem, či ste boli na Bali niekedy. Mm, nestihol som ešte. Úžasný ostrov, troška iný. Tá povaha Indonéžanov na Bali je troška iná ako v inej časti Indonézie. Oni sú takí veľmi mierumilovní, takí v princípe úžasní a, a, a podarili sa tam skvelé veci. Čiže áno, Aziati sú špecificky. Čo sa ťažko ešte kooperuje, samozrejme sú tiež Blízky východ. OK. A vaši tamto, tiež je veľmi veľmi také zložité na procesy a na všetko možné. tým, že vieme, že tam aj ten Dubaj. Boli ste v Dubaji? Ja som bol. Úžasné mesto, akože wow. Človek vystúpi z lietadla a prvé, čo ho povie, že čo, akože toto sa dá spraviť. No, a za uža 50 rokov? A to, za letisko, 60, to samotné. To, to, to 50 rokov dozadu. Tam bola poušť. <súdň> Tam reálne proste bola malička, to bolo úžasné. A to, čo oni dokázali vybudovať, ako dobre, za pomoci aj Britov, Nemcov a celkového toho, lebo však ako tam Britov je strašne, strašne veľa. A špecificky v letectve je obrovské množstvo Britov. Aj v architektúre. Aj, to teraz bolo aj také, že, že tým, že Emirates vyhadzoval pilotov, Uh -huh. A že, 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 že podľa čoho ich vyhacovali? Uh -huh. Čo bol ten, že, že klobúk čierny, okej, okay, ideš von, ideš von, že, že normálne aj v si tam sú také, že štyri klany, a to je, že prvé sú tí domáci, uh -huh. to sú tí Arabáši, tí sú nedotknutelní. Tí okay. sú proste uh -huh. najviac zo všetkého, proste ich sa nesmie človek dotknúť. Druhý sú, že Briti, potom sú, že Pakistánci, Indovia no, a už, ale, to to že... už... A potom je, že všetko ostatné. Uh -huh. Uh -huh. A ja, oni sa oni išli zo zadu dopredu. Uh -huh. Čiže uh, je to cítiť tam, že, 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 je to vybutované brutálne a, a celé a to letectvo, ako funguje tam, je, je fakt taký ten, by som povedal, taká referencia pre celý zvyšný svet, že OK, tak, tak sa to tam bude hýbať. Niekde, oni sa tým aj strašne chvália a, a, investujú. Ale predsa je to, je to strašne ťažké. Čo som si ja napríklad myslel na začiatku je, že keby sa ma niekto spýtal pred troma rokmi, že s ktorou krajinou na svete budeme ako poslednými spolupracovať, by som povedal, že Francúzi. Uh -huh. Že budú úplne že poslední. Z hodou okolností je to práve opačne, lebo jedna z prvých teraz veľkých projektov, ktoré riešime, je práve Charles de Gaulle. Mm -hmm. ktoré momentálne bol najviac busy v celej Európe. Ale oni mali s týmto, že veľké problémy Charles de Gaulle. Ja si pamätám, že keď som pozeral ešte filmové katastrofy, tak tam bolo to, že napríklad na Charles de Gaulle, tým, že Francúzi tak nemajú radi angličtinu, tak sa ešte medzi francúzskými lietadlami a väžou komunikovalo po francúzsky. A mali z toho, že dve veľké dopravné nehody, lebo ostatní nevedeli, čo si hovoria. Hej, a ono, ono, francúzi sú na francúzštinu citliví, to si ako mm -hmm. všetci nebudeme hovoriť, Mne raz som mal s Airbusom meeting a tam bola taká staršia pani, ktorá prvé čo povedala, že či rozprávam po francúzsky a že nie, ona že tak ďakujem pekne a mm -hmm. poslala niekoho iného. A ty moja po slovensky vieš niečo? Povedz Brinza, povedz. <laughs> Poveď, No, povedz, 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 miláček, čo, čo, riedka, Central. Takže, hej, no, s francúzmi teraz robíme na tom, pretože sa digitalizuje celé to letisko, lebo on ostalo, Charles de Gaulle, v rámci vyťaženosti predbehlo London Heathrow momentálne, čiže ono je dneska akože top one v Európe. No a tá práca s nimi, s tými francúzmi je úplne geniálna, ja by som vôbec nikdy nepovedal. Ja som skoro prepadol z francúzštiny na strednej škole. Tak oni nemajú povedz najorganizovanejšieho národa medzi nami. Oni takto, že mám pocit, že aj keď riešia nejaký problém, tak strašne veľa sa ich zíde. Strašne veľa. Viac hlav, viac rozumú. Viac hlavu, viac komplikovanosti. Strašne filozoficky rozoberú všetko do špiku kosti, pomiňajú o, absolútne... O, všetko, Áno, všetko. všetko A potom, tak ako začali, tak ako aj skončia. Ale ten problém sa kvázi nevyriešil. <lík> Ale malý meeting. A, Hej, malý, malý meeting, 700 ľudí. A zna, meeting, mám dobrý pocit z meetingu, dobrý meeting, veľmi dobrý power meeting. <lík> <lík> Hej, super, dohodli sme sa, vypili sme 10 litrov vína, zjedli všetky žaby na severe Francúzska a môžeme <lík> pokračovať ďalej. Dobre, fellas, dáme pauzu? Možne. Ja by som chcel. Dobre. 3, 2, 1. Počúva, ja už vlastne si niekoľkokrát spomenul, že, že digitalizované letisko, prvýkrát digitalizované letisko. Čo, čo to vlastne znamená digitalizované letisko? Hej, teda akože vy, keď niekomu digitalizovať letisko, čo digitalizujete? Dobrá otázka, lebo Slovensko Digital... Vieš, ak to hey dopadne. Hej, no. digital, Digitalizácia zdravotníctva, tiež na znamenčo. Slovensko SK, Slovensko Digital je to, čo sa snažilo... to hm, je to dobre? ...napraviť Slovensko SK. Okay. Ale v mojom svete, hoci čo digital znamená, že... O, I smell trouble. I smell chaos. Ono, že jak to celé vzniklo, že digitalizovať, že prešak tu nenapadlo nás, že digitalizovať. Hej. Mm -hmm. To nebolo, že my sme prišli a povedali, že ideme digitalizovať. Tá, tá idea digitalizácie vznikla v tom celosvetovom združení, nosila, že ICAO, International Civil Aviation Organization, mm -hmm. to je združenie, ktoré zabezpečuje vlastne celú tú legislatívu a takú tú jednotnosť tej legislatívy po celom svete. A čo to znamená, tak <kým> dneska funguje veľká časť letectva, na tzv. Aeronautical Information Services, to znamená servis na poskytovanie aeronautical informácií. Mm -hmm. no, dneska to funguje tak, že máš PDF dokument, už dneska PDF, ako prednedávnom sa to ešte posielalo poštou a dodnes sa to ešte používa takže sa e, posiela CDčka a tak ďalej. Na pošte není sú... nič zle, len hovorím. Všetko je zle na pošte. Okay, Dobre, okej. Okay, okay. Na pošte no? je väčšina vecí zlá. Okay. <laughs> A oni tam sú také tie informácie, že, že uh, aké to je veľké letisko, koľko má dráh, ako je členený vzdušný priestor, uh, koľko, aké stojanky, aké sú tie dráhy na tom letisku, aké majú všeobecné vlastnosti a tak ďalej. A toto je povinný každý štát publikovať. Uh -huh. A dneska to hovoria, že, že každý štát je to povinný publikovať vo forme tzv. AIP, to je Aeronautical Information Publication, to znamená, uh -huh. že to je, to je taká kniha ktorá sa vydáva a updateuje sa každých 28 dní. Jak papier k letisku proste. Návod na použitie. Áno, áno, áno. V letisku, keď o tak bude vám treba jeden sroubovák, jednu máte a máte tu Dvoch štyri Presne tak. A tam sú také, že, že priletové dráhy na letisko, to znamená, že ako to letadlo sa má približovať k tomu letisku, mm -hmm. cez aké body navigačné má letieť, aby sa dostalo na tú dráhu, aká tá dráha je dlhá a všetko možné okolo toho. <ký> Prečo ti zvoní budík? Prepačte, vážení posluchači, evidentne pondelok 15.57 je ten čas, kedy stávam. No, neviem, neviem niekde som mal cestovať, ja, ja mám, čo. Pardon. A mám vypnuté zvonenie. Budík to je takto. Aj budík ide aj cez zvonenie. Jo. Budík je To som <laughs> skúšal tiež párkrát. A no, no, si budík vypneš zvonenie a myslíš, že to oderbeš. Ospravedlňujem <laughs> sa, ale už som hore teda. Evidentne. a tie, tie, publikácie sa vydávajú v forme PDF dokumentov, mm. také s stovky a stovky strán Fuch. a to musí každý vlastne ako keby štát publikovať. No a ono sa to mení, mení sa to každých 28 dní približne, to je, je tam komplikovanejšie. Ale to je strašne veľa úradničenia pre Boha. To je obrovské množstvo úradničenia. To je strašne veľa to je úradničenia. že letíš z krajiny A do krajiny B a teraz máš takúto, že N100 stranovú knihu a teraz pre každú krajinu to máš a pre každé letisko a to sú proste tisíce a tisíce a tisíce strán. Však kedysi, keď tie kufriky, čo si piloti nosia, tak tam je akože bunch of papers. Aha. Aj, tam neboli tehly koksu? Tam boli Niekde, hej, ale... Už sa... sa zlakol. Nie, všetkých šoférov do jedného vreca. Teda tak aj A ono sú aj také, že, že to som teraz povedal, že, že, každý 28 dní asi ja povieš teraz na to, kurník šopal, vedľa, tam sú aj zmeny, ktoré sú každý deň, hej, a takéto. Tak na to sa vám vydávajú také špeciálne správy. Oni sa len, že správy, že nota... Keď uh -huh. poslucháči teraz počúvajú, tak si môžu vygoogliť, že, že no tam, že čo to je a môžu zdať, že letisko napríklad Praha má skrátku, že LKPR uh -huh. no tam, alebo Dubaj OMDB no tam a uvidia, že to sú tak šialene komplikované textové správy, uh -huh. hej, ktoré sú na prvý pohľad skoro až nečitateľné. Hej. A teraz ono, pred 30 rokmi, keď sa lietalo tak, že, že na tých letiskách oni boli tak stabilné, tak tých správ bolo, že 5, 6... Dálo sa to. Mm -hmm. hej? Dnes tých správ môže byť aj 70 na deň na jedno letisko. Mm -hmm. No, kodované správy. A teraz ten pilot, on si to musí prečítať. Hej? Nutne. Je to... Nutne, musí. musí no prosím, so prejsť... potom musí je zodpovedný za to, keď... Padlo lietadlo. Ne, to, že on nevedel, že sa práve zrušila trať číslo 3, lebo tam bagrujú. Presne no, tak. Okay. Alebo zatvorili dráhu dneska od 3. do 5. a od 7. do 9. Každý tretí deň v nepálnej Kresla týždeň. Bielú čiaru. Áno. A, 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 toto, si zapáš, že taký správ máš 70 a teraz akože to je nezapamätateľné. To sa nedá. Mm. Hej, keď boli 4-5 správ, si to zapamätal. Je nejakom. to, akože, ale to, je to, ledva zvládnutelné, vieš, akože si musíš vyrátať. každý tretí deň, koľko je hodín, Áno. Je, varila moja babka Perke od minulý rok, mm. ak hej, tak vyškrtnite. presne, <súdň> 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 Uf. A teraz si povieš, že máš napríklad Dubaj letisko, tam máš napríklad 150 taxovacích drah, tu tam, kade chodí to lietadlo ano. a teraz ono ti povie, že Taxivej Whisky je zatvorená medzi taxivej Alpha a Taxiway Beta od 13. do 17.00 každý druhý deň, potom taxivej Charlie je zatvorená medzi Taxiway Delta a taxivej Zulu od 3. do 7. a teraz takýto máš 70 a to je že kryžovka, hej? Dneska to funguje veľakrát tak a teraz ma asi piloti zabijú, keď to keď poviem, že, že ten kapitán ide a ten kopilot má, má PDF mapu toho letiska cez Rusku a si červené, čo je zatvorené. Čo je otvorené? Hej? V 21. storočí. A tam by to nemalo byť takým spôsobom, že po teba príde to auto? To follow me, ale, aj, no, tý, ale, ale, tý všetko ale za tý všetko tý cvakaš. Za všetko cvakaš Čiže, čiže buď sa odnaviguješ sama, nebo... alebo príde follow me auto, za týž ktoré týž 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 dáš liter. Týž, ale dáš, no liter je veľmi dobrá cena. Tam sa iné pálky šúpú. toto. to je super, že si vyfarboval farbičkavý v lietadle, ale zatiaľ Gabo, keď serie, tak má tablet zo sebou a hrá sa. Kapitán v rámci predletovej prípravy na toalete predtým tým, ak ide letieť, je jedna z vecí, ktoré robí, že sčíta tie notami. No tak hej, ale akože vieš. A si že taký kapitán Emirates, on má že 15 minút. A si že teraz čas. Ja, akože príprava na let je 15, hey, 15 minút. Pristane, a to te vyložím, áno, naložím a idem do predele. 15 minút čas na predletovú prípravu, pozím papier a idem ďalej. A teraz oh, si zaujíte, že, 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 to množstvo správ a teraz tá aerolinka tlačí. Tlačí, tlačí. Vždy je zodpovedný kapitán lietadla. Ten je zodpovedný za všetko. Aj dokonca, keď je riadiaci letovej prevádzky, tak to je, že advisory ale zodpovednosť vždy preberá kapitán, uh -huh. s tým ale si zober, že, že, že veľakrát, akože otvorene povedzme si, ja nie som pilot, čiže ja to môžem hovoriť, uh, málo kedy to prečítajú, proste uh -huh. na to. A potom si dočítate, že notam Accident, uh -huh. Air Canada, pred uh -huh. rokom, neviem či si pamätáte, takto pristával Air Canada, myslím, že to bolo, neviem, v LA, nepamätám si presne to letisko, bola zatvorená runway a takto boli lietadla 3. Boeingy, myslím Airbus, Boeing uh -huh. na taxiveji a on takto pristával a pristával, že na nich, ak by uh -huh. toto nedal a on hneď vzlietol nahore, ak by uh -huh. toto nedal, do nich narazil a stala by sa najväčšia katastrofa v letectve uh -huh. v histórii. A to boli plné lietadla ľudí? To boli plné no. lietadla ľudí, ktorí čakali na vzlet. Aha, čiže on normálne on... mohol jedny, ešte jedným plným lietadlom ešte ľudí... Ešte ľudí... jedným plným lietadlom mohol že, že rozmasakrovať všetkých. A vtedy proste, to bola potom taká krásna konferencia zo Spojených štátov, že som mi povedal, že OK, tak konečne šopa, akože toto už asi musíme zmeniť niečo. No, okay. ja všetko, že no, no, toto... no tam nie je riešenie. No tam nie je to, že, že, bolo pred x rokmi, ale dneska to už nie je. No a, a navrhli taký koncept, že, že digitálne tam. Kde sa stalo chyba? <laughs> no tam. <laughs> real story, real story, kapitán prišiel na letisko, vysadil pasažierov, išiel ďalej, hneď klasická točka, nasadím, idem pozrel, že tá druhá runway, z ktorej prišiel, strašne ďaleko a bol v termináli a hneď bola ďalšia. No a proste on nejak tak sa pýta a pýtal si povolenie na vzlet z tej druhej rany. A teda ja si mu hovorí, a ty čo, nečítaš na tamy? Však tam je bagrová... Nečítaš maily! Vykopaná, diera v strede drahy. A toto je... Idem na letisko, zatvorené letisko napríklad. Hej. tie informácie a tých fuck Mm -hmm. Vďaka tým, no tam je nota. obrovské množstvo letestie. Oh. No tak lebo je to akože... No, i... Je to kokotina. Nie Zastajala. štatisticky, len štatisticky, no, ja... proste no, je to nemožné. Aj keď si posluchači teraz vlastne počúvajú, tak nech si naťukajú, že ako vyzerajú tie tamy, Koľko ich je práve v tento čas napríklad na Dubaj, Singapur, niektoré letiska, napríklad Singapur, už ani prestával vydávať, lebo už to nevidel zmysel, lebo toľko tých zmien bolo, no, vlastne. že povedali, že, že akože, to, to ja. už nedávame, aj tak to nikto nečíta, proste budeme sa spoliehať na to. A plus je to veľký manpower, však to chce strašne veľa ľudí, aby napísalo niečo. Tak je to, alebo teda akože neviem, no ale... No a čo to je v tomto? A super, že si teraz nahral, lebo tamto je ešte taký, že information flow, to znamená, že, že letisko ide rekonštruovať. Zavriem drahu. Teraz píšem tomu, tým, tomu NSP, Air Navigation Service Provider, hej, počúvaj kamarát. Idem zavrieť túto drahu medzi tým a tým v stredu od 4. do 7. Každý nepárny týždeň počas 3-4 týždňov. A teraz príde v tom ANSP, naťuka to tam, a zrazu povie, že čo? dete, de, počka počkaj, jak? Tak ide mu to poslať naspäť. Uh -huh. Že jak si to vlastne myslel? Že je to vtedy, odtedy do toho, do toho, medzi tým a tým a tým? On píše, že nie. Ja som to myslel, že to je toto, toto, toto medzi tým a tým. Príklad v Dubaji ja. medzi Dubai Airports, čo si berme, že to je že state of the art, je, akože, ano. že brutálne, mm. veľké, obrovské letisko, 37 mailov, dokým sa pochopili, že čo vlastne ide. Aha. 37! <laughs> Víte, tam treba človeka, ak ja napríklad. To by bol iba jeden mail. A potom druhý, prečo si nečítal ten prvý mail? Prečo <laughs> a... si nečítal tretí, štvrtý, <laughs> piaty? A oni, kým sa dohodnú, a na tak komplikovaných letiskách je to niekedy strašný workload, proste také niečo spraviť. A až dokým sa to vypublikuje a dostane tomu pilotovi, tak ten pilot potom pozrie, otvorí a povie, že chlapci, to vážne. To vážne teraz v Austrálii bol taký notám, že počúvaj na 20, 12 riadkov. ABC versus XY plus 3Z minus 2A medzi 2 a B potom od 3. do 4., 5., 6. Vianoce, Veľká noc, proste všetko. Tak, jak Tych sa byče, prost... keď sme lomené výrazy riešili na základke. Taký vypočítam no... a, a to... urobím skúšku správnosti, to som dvakrát mŕtvý. A, a, a toto <laughs> proste... <Zodnaturované. laughs> K tomu sme sa dostali, že a toto treba vyriešiť, lebo toto je huge problem. problém. Toto a, je proste okay. brutálny problém. Hm, si zvrte, že len napríklad. To, ak ten, to lietadlo, keď taxuje po tom letisku a napríklad stane sa niečo, že buchne do lampy alebo niečo také, v to, my sa nebavíme, že to je škoda, že 1000 eur. My mm. sa bavíme škoda, že napríklad je, je 1, 2, 3 milióny. jasne, lebo mm. tak čas, čas. A čas je druhá vec a to sa stáva aj tuto uh, v, na letisku, ktoré máme na Slovensku. Že klad ten pilot, kapitán tlačí do nich. Chlapci, ja tu už nemôžem stať ďalších 5 minút. Akože poďme, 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 no. rýchlo, rýchlo, uh -huh. rýchlo, rýchlo. mňa tá kompani akože drbe potom neskutočne za to, že keď uh -huh. a, a to sú také, že, že OK, teraz idem taxovať, teraz tam je, poďme, ide mi druhé lietadlo, teraz ako to vyriešim, toto musíš čakať, Bože, chránim 10-20 minút. A strašne zaujímavé ináč je, že ako to funguje na tzv. tých slotoch. Ano že ty no, odletíš a, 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 v princípe, ak to zmeškáš, nie som si teraz istý, myslím, že 20 minút, tak proste ty musíš čakať, že ti priradia ďalší slot. A to môže byť aj o 2 dní. Teoreticky <skrý> no, Ale vieš <skrý> <skrý> čo, možno by kľudne, že, že stalo sa, že v Rainer v Bratislave stala až 4 hodiny. Áno. Mm -hmm. čiže, čiže, tam uh, v lete sve platí time is money. Mm -hmm. To znamená, každá jedna minúta ušetrená v princípe je, je plus. A teraz, prišlo sa k tomu, že tak musíme to zmeniť, vymysleli koncept, tak však prečo ja budem písať tie dlhé riadky, tak si vej A medzi B a, a štvrtok zetra po zetra, však stačí, keď to budem mať pekne na mape, tak ako dneska, keď je vejs, že je zápcha červený, mm -hmm. alebo že je uzatvorené, vidím, proste pozriem sa na to, OK, má, oh, <laughs> mám to v čistom, idem ďalej, letím, hotovo. No. A teraz oni prišli, že tak spravíme nejakú, nejakú teóriu, že tak ak to budete robiť takto, tak to bude správne Hej. Mm -hmm. Budú sa to môcť digitalizovať, okay. bude to môcť byť OK. A teraz to celosvetové združenie vydalo, že ako stovky, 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 stovky strán, že ako to robiť. A teraz tí ľudia z letectva akože pozreli na to a povedali, že OK. A, a to akože ako mám robiť, hej? Hej. Potom prišli veľké, veľké konglomeráty, ktoré povedali, OK, tak ja z jedného radaru zarobím, že OK, 10, 20, 30 miliónov, 40, 40, dobre, teraz mám začať robiť software, poskladať tým, projekt, mám sa úplne preorientovať, <tým> OK, no dobre, zákazka 1, 2, 3 milióny, oproti tým 40 miliónom, či berem za radar akože nič moc. Hej, tak si povedali, OK, no tak spravíme nejaké Mazda v rýchle riešenie, ktoré v princípe nie je uplatniteľné v praxi. <tým> no a to bol ten posledný stav, kedy zase vyšla nová európska legislatíva 2020, ktorá hovorí ale že už ale dneska to už akože musíte. Hej. A to je vlastne sa napájame na ten začiatok To zhodou na tá legislatíva, ktorú si ty navrhoval. To, my sme navrhovali postup, ako ju uplatniť no, tú legislatívu. Ja, čiže tak, že tá svetová organizácia navrhla legislatívu? Áno. A válku. vy ste navrhli postup, ako ju uplatniť tá, tú legislatívu svetovú si prebrala Európska únia, lebo mm -hmm. nám povedala, my to ideme jednotne implementovať v rámci Slo Európy. Jo. A v rámci Európy sme my vyhrali tender, kde sme písali guidance, tak ak ju chcete uplatniť, tak to musíte robiť takto. Mm -hmm. Hej. A v rámci toho ešte my robíme takú, že, že, že toho nášho systému, že, že flagship. A my robíme aj tie digitálne notami. Hej. Máme automatizovaný software, ako dokážeš uh -huh. automaticky validovať a vytvárať takéto správy, že máš jej aj grafickú podobu. To znamená, že už dneska nemusí si pilot čítať kodovať, správy, ale pozrie na obrazov. Vy máte Waze vy... pre lietadla. Teda. Hej. Vy, ty si ten, čo máte softvery, tebe ten Wazer pošle... Správu, Áno. že toto toto je zavreté. A cez to váš vejs pre lietadla sa to zobrazí všetkým ostatným, čo majú ves v lietadlách. Koľko letisk toto už má, alebo koľko práce nás ešte čaká, aby to sme sa dostali bezpečne tam, kde chceme byť. Ono, jak to zvykne, ináč, ja sa vrátim, že k tomu, že vejsť, lebo keď to poznajú, že profesionáli z letectva, tak sa chytajú za hlavu, že pre Boha, čomu to porovnáva, že, že, že vejs. Ale a v rámci laického obecenstva Hej, no, je to najlepšie prirovnanie k tomu. Dneska to je tak, že veľmi pomaličky sa začína ten trh rozbiehavať. Uh -huh. Veľmi pomaličky. A, a momentálne dneska sú už krajiny, ktoré publikujú takto digitálne dáta. Čo je ale obrovský prúser a v čom si myslím, že je tá naša spoločnosť iná oproti konkurencii je tá, že my im nehovoríme kúpte si to, lebo musíte splňať legislatívu. My hovoríme kúpte si to, lebo musíte splňať legislatívu a máte k tomu kopec benefitov optimalizácia procesov, procesov, bezpečnosť bezpečnosť. A to vlastne bola tá aj začiatočná idea založenia tej firmy, že my sa nepozerajme na to, ako že poďme splniť legislatívnu podmienku. Pozerajme sa na to, že, že to splnenie tej legislatívnej podmienky je jedna z výhod, ktorú ten užívateľ má. No a potom narazíš na realitu na letecký trh a zí... je taká sranda. Ja ti to poviem otvorené. Ja mám aerolinky, ktoré... Ja... Mám povedať business plan? aerolinky? to niekto Nebudem vlastniť. Budem vlastniť aerolinky, ktoré sa volajú Risknem to Air. Volajú sa Risknem to Air a bude to žiadne kontroly. Žiadne fronty, kľudne maj hoci čo pri sebe. <laughs> Keď to letadlo vybuchne, išiel si do toho s tým. Keď náhodou nepristane, iš, risknem to R. Doslova podpíšeš papier a sú obrovské benefity. Môžeš od pašovania až po hoci čo. Ja ti zruším asi hneď. Ten môžeš, case. kľudne, nie, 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 môžeš kľudne teroristovať, koľko len chceš. Ale počas sa ich to prestane baviť. Risknem to R. Kúpujte už teraz akcie. No, ale ako by sa certifikovalo? Lebo na to, aby, sa, cel, aby si mohli, tam musíš mať certifikácie a na to musíš splňať tie podmienky. Čiže to by ti asi neprešlo ani cez prvý krok. A ja to by som spne akože, že ako to splňate, že nesplňate, že proste to riskne ma. Tu máte že... certifikát, <that> že nesplňate nič. No, no, da, sme, sme, očarení vašim prístupom, pane. Asi, to riskneme a s vami, pečiaske. Dokonca som, sme presvedčili aj certifikačné autority, no. že nám dali certifikát, <that> <à, that> že my nič nesplňame. Áno, Riskli to. Jasne. A že zákazníkov máte, že hej, všetky. Každý, jeden z vás že tu budem čakať 7 hodín a Alkaida, každý nechá. chce zomrieť. Prešacovať zame. gule, alebo idem z Risknem Air, možno do Hurgady. Nie som si <laughs> istý. Ale Bagdad, New York. tým smerom, proste, áno. Risknem to Air, akože sledujte kamo, sledujte tieto burzy. Ale je veľká vec. <laughs> na linka každý deň Bagdad, New York, vybukovaná. No a teraz dobre. Tiež... Katma, Katmandu, určite, určite Katmandu, New York, potom určite nejaká Bolivia, New York bude veľmi no, dobrá, no, Bolívia no. Miami bude no, dobrá. No, no, bolivia, ale, Miami. To <laughs> čo letenie letenie 10 tisíc a budú jak tie, že do 30 sekúnd všetko 10 tisíc a 10 z tvojho matrošu ešte odovzdaš túto chlapcom. Aj, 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 daj nám proste 20, 20, 20 za letenku a ja risknem to, že čo máš pri sebe. Ja risknem to er, Je to v našom logu. No a ty by si vlastne ani nemohol lietať v kontrolovanom vzdušnom priestore, tak ty by si mohol lietať buď, že tam jak mask, hore, že úplne a s Bezosom, že vlastne? stratosfera vyššia, alebo potom, že úplne pri zemi, že by ťa vôbec nikto nemusel kontrolovať. No a ty pek, že máte pilota, že mám chlapa zo zastávky. <rý> risknem. A, a robil že... taxikára včera, ešte sme s nimi išli. A, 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 je to naozaj pilet? <rý> Vy neviete, ako sa volá moja firma? Koľkokrát ešte? Čo je tak dobre, lette. <rý> super, super biznis plán. No presne, a presne, tie správy, vieš, tie, to by boli noty, to by boli krásne a... poznámky. Dneska celé letisko voľný plochu, možno bude pristávať, risknem to air, možno, možno nie. Takže <laughs> ja, to ja ten investment pitch pre investorov, že, že, že chlapi, že chcem prachy, robím aerolinku, ktorá bude totálne pankárska. No nie, normálne, drahí biznismeny. Aj vás nudí stáť vo fronte a všetkým ukazovať svoje sáčky s kokainom? <laughs> I GOT THE SOLUTION FOR YOU BUSINESS PEOPLE! A všetci iba tak, sú pri tých stoloch... Čo? Tu tak slamka v noze, hovoril si niečo? To by hned bolo. To by bolo krásne, áno? Škoda, že Čapo už nežije. Čo, žije? Tô je vo a Čapo žije, je vo vezení. Myslím, že hej. A on toto pozera. Čapo, volaj mi. Jeho frajerka teraz končí manželka skončila tiež vo vezení, Či už ju pustili? El Čapová? Pani Čapová? Pani Čapová. Pani Čapovaná. No, no, je to Čapí hnízdo v Čechách. No, no. El Čapí hnízdo. Ale šajami. Aj film bol o ňom, Čapí. <laughs> <laughs> Ale však, ony, však slobodník, čo, čo jazdí na, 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 pionieri, ten si teraz urobil pilotný preukaz. No, tak, vole, to s tebou áno? riskne, podľa mňa. Neviem, poznáš Mareka Slobodníka? To je ten, čo prešiel na Afriku, pionieri, na pionieri Afriku, No, no vi, tak jasná, si momentálne, veľký fanda, veľký momentálne si som. kúpil malé lietadielko, presne, a správa sa k nemu úplne rovnako ako k tomu motorke, k tomu pionieru, a lieta po malých slovenských alebo tak letiskách, spáva pod krídlom, vstane, Každé okay. ráno vstane, niečo doopravuje na tom lietadle, načapuje. Wow. A potom to riskne. A potom to riskne. Ináč, ja hej, viem. on bude prvý zamestnanec v risknem to R. No, pilot. S tým prístupom, vieš, on, no. oni majú v piči úplne. on nemôže byť pilot. Čo? On nemôže byť tvoj pilot. Prečo? No lebo on už má pilotský kurz. To už by nesedelo do risknem to. Vieš, ale s ním to je po, Ale ním hej, ním, ale dosť pankač na to, vieš. Tak musí vybrať takého, čo nemá vôbec, čo, čo neletel nikdy v živote. Tak Marek by letušek. <laughs> že asi nepristaneme. Prečo? Pilot nevie pilotovať lietadlo. A kto tu vie? Ja! No, tak pilotujte v Nie, ja som letušiak. Dáte si výsky? Nie je to normálne, že dúfam, že nemáte žiadne potravinové alergie, lebo <laughs> risknem to, R. Lebo záchod nejde, ale môžete to risknúť. je obalené v krevetách. A fucking... <laughs> you, do you, no. baby. Ja som no. veľký fanúšik, akože ja som pozrel aj tie filmy, čo robili. Ako oh, hudbu, mega. Bol tu bol, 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 bol. Bol, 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 som bol, bol, som bol. Počoval, áno, áno, áno. A on teraz stále dosť letá na čtevnicov aj na chate. On je veľmi super chalan. Ja što to je to malé lete je mu sa hovorí, že General Aviation, to je v princípe obrovská komunita ľudí, ktorí v Spojených štátoch majú brutálny vplyv na to, že čo sa bude diať a robiť a tak ďalej. Uh, na Slovensku je tiež veľmi veľká komunita. Dosť veľa smiešných ľudí. ľudí to má Bill Burr má na helikopteru, šoférek, potom stopgiru James May, má helikopteru a malé lietadlo tiež. Dostá akože, je to veľmi zaujímavá vec a všetci hovoria, že to je veľmi ťažké. Takže naspäť do školy plus level 10 tisíc, mm -hmm. že prostý, to je hard. Je, je tá celková tá, tá teória, čo musí pilot prejsť ňou a tá príprava je proste je, je dosť náročná. A, a nespraví to stojí to strašne veľa prachov. Mm, strašne. Aj. Byť dopravným pilotom... Toto to Frank stále. rozprával nejaký príbeh. Frank! No my sme mali spolubývajúceho, on s nami býval. Daniel sa volal. To Frančič. dáva zmysel. <laughs> a... Väčšinou spolu, Býva s tebou. A to bol mladý chalan, on bol Rakúšak, ale býval v Bratislave u nás na podnajme, lebo, lebo, lebo lietal za Rainer z Bratislavy. Imigranty. Hey. Takže sa mu ak, že platilo bývať. A on bol výborný spolupajúci, lebo on platil nájom Nikdy nebol doma. Prišiel takže raz za dva týždne na jednu noc a zazýšiel lietať niekam po svete. A, ale bol hrozný zjebista, je sranda s ním bola. No a on bol pilot taký, že mu sa rodina celá skladala 50 tisíc eur na to, aby, aby urobil papiere a on to teraz pomaly vracal. A on bol second pilot samozrejme a bol nejaký, lebo on mal nejaký 26 alebo tak a že už že sa vypracoval na kapitána. Preto aj napríklad teraz počas korony tí piloti, ktorí prišli o prácu, tak veľakrát oni sa chcú vrátiť. Jedna vec, že to lietanie je hľba vášeň. Každý človek no, to že vášeň je naozaj, proste to je, proste naozaj, proste to je malo čo, ja, si, aj keď toto, no malo čo je slobodnejšie ale je to také slobodné? No Daniel vlastne čo robil je že tým, že ako pilot si zarabal, tak si sponzoroval to, že je pilot malého lietadla uh, vetroňa, a on strašne rád lietal na vetroňoch. Čiže pre neho to bola vášeň aj práca. No hej, ale akože si slobodný, dajme tomu vo vetroni, hej? Alebo tak. Ale naozaj, vieš, čo je to kliše, že vídeš, a celá obloha je tvoja? Není to Máš veľmi Z presne pridelené niekým, to, kto urobil aplikáciu. Ty vidíš hore, a ako... Kod... teraz sa cítim slobodný. ideme do lava. A, a Marek ti píše, koko, do Na, na, e, ja, ja na najbližšej najvyššiel... nevyšiel... kryžovatke, zahnite. ty fuck it. Je, je to vace. Áno, boli policajti. Boli, videl som ich. Boli, boli, Ale hej, ono je kontrolovaný a nekontrolovaný vzdušný priestor. Hej, v rámci toho si ty vieš. Elaboruj. Ale ten kontrolovaný je taký, že v princípe ten Človek by sa mal napojiť na tú frekvenciu, ten riadiaci si ho nejako odkontroluje a povie mu, že kde, akú rýchlosť a tak ďalej. Hlavne pri približení, keď sa to lietadlo už blíži na letisko. <kým> Ale áno, je to samozrejme, to letisko je prešpikované reguláciami. To, je, no, veď to, to že... je všetko. Všetko je na všetko. Dokonca mikrovonka v lietadle. Taká, čo je zohrieva z... jedlo. Presne, akože to nie je obyčajná mikrovonka to je mikrovonka, ktorá má tak špeciálne certifikácie, že a teraz dúfam, že sa nemýlim, lebo my sme mali chalanov, ktorí boli certifikovaní vo Washingtone. Na Ako mikrovonky? IT, IT, IT softveristi pre letectvo. A oni tam sedeli s chlapcami, že oni robili, že software pre dáta a vedľa sedeli chlapci, čo vyrábali mikrovonky. Lebo oh, že my tiež, ty čo vyrábame mikrovlnky, musíme mať certifikáciu na ten malý software, ktorý keď stlačí, že na minútu zohre jedlo, mm -hmm. tak prepočítava ten počítač, tak to musíme mať tiež leteckú certifikáciu. Akože predpokladám, aby sa to nedalo hacknúť a nemohol si non-stop zohrievať ľuďom jedlo. No alebo vybuchnete ti alebo... hore v 30 tisíc fitov, ja. tak to je troška nepríjemné. Ale tá mikrovlnka stojí že 100 tisíc, alebo keď nepreháňam fakt niečo v stovky, desiatky, desiatky, desiatky tisíc eur. Ja, no, veľmi... Spotrebiče. Nebez... Ja to hovorím strašne dlho. Vstávané Prerabal spotrebiče byt, sú zbytočne drahšie ako tie samostatné. Pozrie, že my šetríme, my sme nízko nakladová letecká spoločnosť, máme klasickú mikrovlnku. Normálnu, hej. oravu a pal do peča. Áno, a umývačku riadu máme. Zuzá! No. Potem. A Zuzá vyjde normálne ešte s tým dreveným, s vodou, tam na šutre a čo je? <laughs> <laughs> Dúfam, že sa zase niekto dogrcel. A chlap iba No, skošal. <laughs> <laughs> Ha, no ale oné, a tam je ešte nebezpečné to pri mikrovlnkách, že keď máš zlú mikrovlnku, tak ona vie žiariť mikrovlny aj do priestoru, keď dobre netesní. Ne a to je podľa mňa to, prečo potrebuješ je, že, mať no, tú, tú, veľkú certifikáciu. Lebo no dobre, ti do... ale tie mobily sú úplná pičovina, ne? Poďme to. 3, 2, 1, uputavka číslo 2. Prečo má mať vypnutý mobil v lietadle alebo režim lietadlo? Prečo doslova je samostatný režim v telefóne? je viacero na to názor, by som povedal, ale fakt je aj ten, že je to bezpečnosť. Bezpečnosť to znamená, že, že, že človek, keď zlieta alebo pristáva a nemal by v princípe akože byť vyrušovaný inými vplyvmi, mal by sa čisto sústrediť na to, že v prípade, ak sa niečo stane, tak musí okamžite sledovať a followovať príkazy a plnenia. Preto je aj tá predletová to ukazovanie, že východy sú tam, tam, za mnou, hoci kde prejde, doľava, do doprava. Čiže jedna áno, z vecí, ktoré sú toho letového režimu je to, že áno, musí človek byť plne klázy sústredený na to. Preto že, že, ak vystúpame do určitej výšky, tak si môžeš zapnúť wi a takto ďalej a fungovať. Ale samozrejme, je to, sú to voľny či čiže nejaká interferencia, možno niekde, ale to lietadlo je tiež ako chránené voči vonkajším vplyvom, ale áno, jedna z vecí, prečo sa to takto musí robiť, je aj tá, že tá bezpečnosť v rámci Jasne, zletu, či, že musí byť človek fokusovaný. Keď nám začne horeť lietadlo, aby prvé, čo som robil, netvítoval o Hej. tom, že na lietadlo, call, Ale, ale dal si masku, teda najprv decku, potom sebe. A Čiže <laughs> to sú, to sú brutálne veci a tam človek nemá fakt veľa času na to, že by rozmýšľal. že tie letecké nohody sú veľakrát fatálne. A, a, a mm, sú, keď pristaneš autom na mori, je 5% šanca, že prežijete. No, no, a skoro žiaden vrak sa nenašiel nikdy, že keď pristal lietadlo na mori a dovidenia. No, ako v tomto smere áno, to je to, je, je to brutálne celá tie procedúry, všetko, čo sú okolo toho v prípade, ak sa niečo stane, tak veľakrát, a, a to krásne napojenie teraz na tú digitalizáciu v letectve, mm -hmm. je, že veľakrát sú tie manuály hrubé knihy, že teraz pílo padá a zrazu tvorí knihu a teraz na 47. strane sa kaže, aký je postup v prípade, že sa taká, taká chyba. Aj. Ako to už nie je náš field, to už je niečo iné, ale uh, stále je to to, že, že, že ten high-tech v letestve je, je hlavne v tých leteckých motoroch, v tom, že ako šetriť palivo, ako proste mm -hmm. uh, tie náklady znižňovať, čo ďalej. A postupne sa dostáva v princípe aj do tej sféry, že kokpitu, lebo prídeš do kokpitu a vidíš čo, kopec displeju. A budíkov, to, budíkov, displeje, Pačky, veľké. Pačky, že... Ale zase viem, čo mám robiť, už som videl veľa filmov. Dva a Stop, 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 prvá vec, palec hore a stláčaš za rada. To je to isté, ako keď ti vypadne elektrika doma. Ideš ku skrinky a ideš stop, stop, Prvý nejde, druhý nejde. A suseda, že dobiť, že odpojili dýchací prístroj. Joj, to nebolo moje parto. Zapni mi kyslík. Keď počkajte, ideme postupne. Príde na vás teda minútu dáte to niekto. Z hlboký nádych, a potom príde človek povie, že, a že čo vy rozprávate, že digitalizácia, sa, že do toho kokpitu, keď vidím, idem do dovolenku do Grecka a pozriem sa do toho kokpitu, tam sú také veľké displeje, však tam je všetko, že je digitálne. A Ale si že, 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 z časti áno, ale je taká zaujímavá vec, že, že, že ten displej v tom kokpite, má, má uh, niektoré dáta, ktoré sa uh, u veľa lietadiel dávajú, že disketov disketou mm. a veľa, veľa uh, palcovou disketov. Počítače, ktoré tam sú, sú veľakrát kara 386, staré, mm. ktoré ešte fungujú, a to ešte poviem starú zo Siemensu, príhodu, že, že Siemens, keď robil ct ct mašinu, tak uh, jedna z skôr vecí, ktoré tam bolo, bolo, že, že fungovali na 386 mm. a v rámci service, maintenance a tak ďalej, aby mohli meniť, tak by mali obrovský sklad obrovský sklad 386 nových krabici. A to bolo <laughs> úžasné to, bolo, že, že 386 obrovský skladový priestor, no sama 386. Písal sa rok 94. No s tým, že sa to nevyrába a potrebujú posledne, rýchlo vymeniť, tak, tak to bolo. No, ale tie, tie, informácie, tie dáta, čo sú v tom kokpite, veľakrát, čo sa tam dávajú, buď cez diskety, cez USB, cez hociaké aké nielen tie, tak veľakrát to sú strašne primitívne textové súbory. To znamená, že bod, súradnica, cez uh -huh. čiarku oddelené hodnoty, uh -huh. a tu tomu sa že ARING, ARING 4.2.4, ARING 8.1.6, to sú takéto dátové formaty, ktoré sú strašne jednoduché. Hej, že človek si povie, že wow, letiestvo, bože môj, display veľký, dáta, gombíky, ale keď sa pozrie dovnútra do toho, že aké to je, že veľakrát uh -huh. to je strašne, strašne technologicky jednoduché a, a, a... No hej, lebo akože toto treba povedať, že akože, a teraz možno som len Človek, ktorý chodí Rajonérom a lacnými aerolinkami, ale tie lietadla sú staré. Sú, Seba, ale... to, je starý, To je starý kus železa. Akože to... Ja som letel lietadlom, ktoré malo ešte navarené popolníky. Na fajčenie vnútri medzi, medzi ľuďmi. Zda, čo že čo, čo lietadla... znamená, že to bolo ako staré lietadlo niektorí majú 40-50 rokov. A letel som s tým 30. do Grecka 5 rokov do zadočky. No, akože toto je, to, sa ľudia veľakrát boja, že, že, že je to staré lietadlo. A tie lietadla majú strašne prísne servisné čeky a výmenu veci. ale, nemeníš komp. Ne, nemeníš komp. Ne, meníš, meníš všetko. za 386, ale si počul, majú celý sklad. No, no je, ale akože nepríde a není tam, že tak teraz dáme nový počet. sa môže stať, že to lietadlo po tých 30 rokoch už nemá nič, už len ten korpus zostal. Okay. Už motory, všetko, to je komplet výmene. Teraz bol Tiež, uh, a tak ako Desmod teraz urobil, že je môj... A z Deda studenková každý rok. <laughs> No, to ona je taký Boeing. Ona, no, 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 no. vojde do sarkofagu, tam sa niečo stane no. a vyjde nová. Čiže hej, hej, ono. A keď si zoberieš špecificky, si povieš, že low costové aerolinky, ako je Rainer. a no. ty majú, že, že najmodernejšie lietadla. to sú všetko už, už tie NG, 737 mm -hmm. a takéto veci. A potom tuto chlapci, čo robia ešte naši na letisku, tak veľa krát že dneska pristane Bugarian Air, proste z, z, staré, tušková, veľká MDčko, McDonald Douglas lietadlo, čo ešte zo vystupuje. Mm -hmm. a to stále lieta, hej, však včera bol No, ja som robil, keď som bol prvý rok študovať v Bratislave, tak som mal brigádu na letisku, nakladal som batožiny. Ja, ja sa a... A najväčšie si to bolo, keď priletelo Mosko a priletelo staré tu tam ešte, tam už len vojsť do toho batožiny, tam to tak smrdia, hej, Tupolev, no. Veľký starý Tupolev, no. Ten, ten, čo má, vlastne aj náš bývalý špeciál vládny bol že ono to malo motory na riti vlastne. To je, to je krásne. Tá aerodon, to bolo lietadlo, ktoré, pre ktorého neplatila fyzika. Tak pre ako, lietadlo neplatila tak fyzika. Tak ako pre ono kamol 50, vieš, Rusi tak stávali svoje stroje. <laughs> <laughs> nie, on, proste keď si počítal fyziku, to lietadlo išlo svojím smerom vlastne. Ono, proste <laughs> jeho nezaujímalo, že MG sa rovná sila, proste zrýchlenie. <laughs> ja ne, ja idem, svojim svetom a mňa nič nezaujíma okolo. <laughs> Ale zase je pekné, nie? To je, slovenské pekné. Krásne. A teraz máme, myslím, že 319 Airbus. A jeden, alebo dva, ale teda nie som si istý, že čo máme. To sú staré lietadla tiež, hej, ale, ale, ich kúpili. No ale to bol problém hlavne s tými tu polevmi, že veľakrát dneska tie letiska svetové, ako je Londýn a tak ďalej, tak uh, majú veľmi prísne kritéria na hlučnosť. Že on ťa napríklad hmm. nedovolí ti pristať, keď máš hlusnosť väčšiu ako nejakú hodnotu. Čiže vlastne akože uh, niekde, no, no. keď sa pristáva v centre hitrov alebo tak, že sú tam, ľudia Áno, bývajú no dobré, okolo. No ale, ale nedovolia ti pristať, ale akože to, to by mohli skôr Povedať. No, no je napríklad... Určite na to je ty príhoda... sa ich pýtaš, že bu odlietam? Bude môcť pristať? No oni, no. že jasne. A potom, že už pristávam. ale vieš čo, to, nie, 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 nie. to sa tak nerobí. Ty podávaš máš pre... letový plán, hej, hej, že letový máš tam nejaké plán. tieto. Ale to je zaujímavé, napríklad potom je ešte, že, že keď máš tie mesta, že veľakrát sa stane, že keď on zlietne a teraz je problém, on potrebuje pístať, tak vypustí palivo. Nad mestom. No. Oh, a to je no, to, ale však... prchaví, jak svinia, veď to s kým dopadne už nemôže byť Počupe. nikde. Ale keď je nízko tajne, teraz sa stalo, že fú, a to London nechceš. Nitrov zlietal a na škôlku Normálne, že vypustil palivo z krydeľ, ale to bol aj článok o tom, že to bol obrovský prúser a sa robia takéže zóny, kde on môže vypustiť palivo, ale no. nemôže, no, ale vieš, keď už si v prúseri totálne. No, no, ja prečo sme... musí vypustiť palivo, aby keď pristával nezmaral? On není bolo... stávaný na to, aby pristal tak ťažký. Hej, oni musia pristávať Aha! Pristávať. On, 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 on ho má minúť, on aj dostáva presne palivo na ten let. On takto, ale na to... série, však to je strata strašná. No, no, brutálna, akože v lete sa mám, o, tak som stojí. doma, že vieme. A, a, si bol prekvapený. Zober si druhý batoh <laughs> a vypadni to. <tam. laughs> v lete sa za všetko platí. Všetko. Tam, tam, každé pohnutie prstom v princípe sa účtuje. Účtuje sa hento, účtuje sa toto. To by nebolo dobre pre mňa, aby som sa urobil zadarmo na život, Gabo. Mm -hmm. Ja by som normálne, že, že Kubo už nám vyfakturujú, že najpoď, no, to potom a potom. Ja som, že by si fakturoval za to, že sa postavíš, ideš doprava, sadneš si, potom sa postavíš, napieš sa vody a z každej jednou by si mal separátne, ako keby účtovnú pošku. Tak to v letectve je. Frank? Za všetko. Za všetko. Frank. Nepočúvaj teraz chvilku. Ja te vidím, ja te vidím, ty kereš. Máme chalanov, ktorí robili na letisku Dominik, napríklad Jakub a títo strašne brutálne šikovní chalani. Ako, ja, toto ja musím chlapci povedať, že ja som tak pyšný na ten tým, čo my máme vo firme. To sú tak úžasní ľudia, že, že makajú od rána do večera. Tiež sú proste srandovné príhody, ktoré človek na tom letisku... Dávaj, dávaj. Teraz je veľmi, veľmi moderné, že plačkovali tá súkromným lietadlom. Neverím. No, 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 to sú proste také veci, že... že a má tam čo? aj motor, alebo len ju dajú dozadu a robí... <rý> <rý> ona, podľa mňa, ona podľa mňa zaparkuje ten jej rúžový Mercedes, či čo to ona má. Do toho... do pohon, ona má tak tie gambiska, ona keď... <rý> to musí pohynať. To skôr na lodi by išlo, ale možno to funguje ja aj do no, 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 no. no. <rý> Ale že v tom letectve človek zažije strašne veľa fan a, a, presne to je tom, že, že so slávnymi ľuďmi, napríklad, uh, jak sme spomínali, že keď si v Emirates a, asi kapitán a teraz strašne slávni ľudia s tebou chodia a tak ďalej. A popri tom všetkom si človek povie, že wow a potom proste veľakrát, keď my sa s niekým rozprávame, ako si povie, že what the fuck, ja už neviem, tam chlapci, akože potom, čo som počul od vás, akože končím. <laughs> Či? Čiže ono má strašne také, také tváre, to letestvo, že, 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 je, že je strašne z jednej strany fancy, top, brutál, masaker, technologicky premakané. Z druhej strany, keď sa človek pozrie dovnútra, tak je tam strašne veľa vecí, čo zlepšovať, strašne mm. veľa vecí, čo robiť a, a v princípe ten progres nie je vždy taký, keby mal byť keď porovnáš ostatnými industries, mm -hmm. že ako sa digitalizuje napríklad medicína, verejná správa, energetika, tak teraz som čo, že letectvo je že na poslednom mieste. Na poslednom. Ja mám pocit, na Slovensku práve, že zdravotníctvo, školstvo a také na poslednom mieste. <laughs> Mohli by sme načať tému letectvo na Slovensku. <laughs> Daj nejaké smiešne storky. Nie, nie, nie. No teraz... jednu smiešnú historku. Teraz objednávam si, dám ti za to pol deco. Slovenská republika napríklad má jedna z vecí, ktoré teraz máme troška taký prúser, lebo nee. zavádza sa ale také, že CPDLC, to je komunikácia Zem pilot. Uh -huh. a okay. Slovensko je jediná krajina v rámci Európy, ktorá to nemá zavedené. Jak nemá zavedené? On... No, nie, letíš, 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 komunikuješ sa, si pýtaš, prejdeš na Slovensko, vypneš mašiny, lebo len čisto slovo, a preletíš sa Slovensko a zase to musíš zapnúť, lebo to má. My sme, a už teraz máme... Čiže akože ja neviem zavolať z väže pilotovi, nie, ktorý letí... Nie, nie, ponad... nie to, to, pozor, vieš, ako to musíš, lebo však to by bolo... Vysielačkou viem. Ale hej. je taká technológia, ktorá uh -huh. sa volá, že CPDLC, a cez tu ty na Slovensku nevieš komunikovať a v iných krajinách vieš. Hej. A oni to veľakrát komunikujú. To je také, že nejdeš cez hlas, ale proste tá správa ti príde nejako do toho. Mm -hmm, produktu, že... digitálny áno, áno. Všetci si píšu cez messenger, akurát my to ešte máme nainstalovanú tú pičovinu, čo Frank mi dal, ten telegram, či čo je to. Hej. Signál. Hej. No, čiže... Bohužiaľ, niekedy Slovensko je v rámci letectva také, že, že troška pozadu, a to si podľa mňa aj dúfam, veľa ľudí uvedomuje u nás. Z druhej strany na Slovensku robia brutálne šikovní ľudia. Akože, mm -hmm. To je, že wow. Ja veľakrát chalanov, aj čo som už spomínal, čo robia u nás, proste to, to je že sanka dole, ako ja by som v živote nepolal. vieš, to si taký hero na začiatku, a, že čo si, že, a ty vieš všetko a nikto nič nevie. A ty čo, musíš... Co, čo robia? Čo je to, napríklad... čo urobil Žesne? No, no. napríklad, my sme zobrali, že čo ja viem, môžem teraz zobrať príklad dvoch chalanov, jak som spolal, Dominik Kubo. Hej, to sú proste chlapci, ktorí sadli za mašina, tvoria dáta. Prví na svete vytvorili digitálnu repliku v špeciálnom dátovom formáte pre London Heathrow letisko. Nikto na sete to ešte pred nimi nespravil. Oni sú prví dvaja ľudia na sete. Nakreslili digitálne hitrov. Vytvorili. Akože nakreslili 0, 1, je veľmi jedný 0-1-0-1-0-0-1-0-0-1-0-1 a na konci celý ten súbor ti ukáže hitrov tak, ako je. Áno. áno. Napríklad, čo mám, Oliver... Uh, No, je to úplne, že 0 a 1, no, ale mm. v rámci... To je pozor. najbližšie, ale, čo tak. ja dokážem, za, za hey. kočo akože pozor. Môžem, Oli, kolega, proste je človek, ktorý vytrénoval x ľudí po celom svete, ako digitalizovať. Mm. Proste sú chlapci, ktorí prišli k nám, proste mladí. My sme, my sme firma, ktorá je vekový priemer, proste môžem povedať, že je okolo 33 rokov. Mm -hmm. Hej. My sme proste skupina takých tých mladých nadšencov. Ja to si pamätám, že keď sme s Oliverom boli na Bali a sme prvý rok trénovali, tak Oliver povedal, že Ježiš Marek, no, že to by bol super raz tak učiť teóriu. Za ten rok ten chlapec spravil blázny svoje veci. Dneska ja mu nerozumiem. Hovorím, mohli, mm -hmm. čo? Čo? Robím cez ABC, cez potom keď ja ich som spojím z ABCDF, B, a, B, že... E. Hovorím už... Daj si dovolenku, ne... že máš, kedy si bol na pivo. A teraz bude teraz mať už druhé dieťa, takže držíme palce. Takže I... to I... No a... Tak nech je malý AXI lomeno FS spokojný. Máme, dobrá, Peťo, kolega, ktorý je u nás na starosti technológie, Simona, moja sestra, hej, to, to, to je zase extrém, to je blázon totálny. Hej? Tá proste sa zoberie, od šaty, ide do Dubaja za najväčším týmto šejkom a proste mu dáva, ako, že toto ideme robiť teraz tak, tak a tak, tak, čo ja na to nemám. Hej? Ja nie som mm -hmm. taký biznisový človek veľmi, ja som skôr ten technologický, čiže a to som si chcel povedať, že, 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 že na Slovensku hľad ľudí, a to si myslím, že my máme tú výhodu oproti zahraničiu, keď napríklad zobraš na len Silicon Valley, aj, mm -hmm. alebo nejaké iné firmy, že máme strašne obrovské, mega šikovných ľudí. No. Ľudia, ale mysle... Pokiaľ sú u nás ešte. Lebo, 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 väčšina je v Prahe, vo Viedni mm. a v Londýne a keď už sa a raz... a keď sa raz dostanú za veľkú mláku, tak Chlási, jeden ja mám... Silicon Valley, druhý Silicon Valley, všetci sú Silicon Valley. Ja mám taký ITčkárov, čo ja mám počiť, že všetko. Hm? Im dáš proste, chlapci, počúvate, zajtra o tretie treba mať vyriešené globálne oteplovanie, že dá sa? Uvidíme, Marek, sa ideme. Na druhý deň prídu, že pozri, chod sa vonku, pozri na teplomer, dobre? Či uberieme? Dobre, uberieme, dáme troška menej, pohode si. Blázne, blázne, proste to sú... A, a, preto ja si myslím, že Slovenská východná republika... Východnári ovládnu svet, jedného dňa, východnári ovládnu svet. Počúvaj, my robíme, že... Šta... My vieme. <laughs> štatistiku, firme. Strašne sa nám kumulujú košičania. <klas》. that tu> Neviem, čím to je, ale brutálne sa nám košičania kumulujú v týme. Sme dvaja prešovčania. Bratislavčania sú dvaja, myslím, traja. Traja. A košičania sú proste <that tu> všetko ostatné. No a keď príde, tak som na pohovor, aj teraz... Bol... Však... Kapitán. No, kapitán. Odkiaľ si? Košic, a, ne. a si už v firma hej? No hej, no. nie? No áno, my máme, že, že v Prahe máme headquarters a v Bratislave máme v princípe cerskú firmu, kde je vlastne viac tá technológia, vývoj a Praha je skôr ten predaj, sales, business. marketing biznis a takto, hej. Čiže uh, hej, no a, a v tom stále d d d si myslím, že trebalo by podporovať tie také slovenské, slovenské mladé talenty, lebo žil som v Nemecku, yeah. počúvaj, a v Bavorsku špecificky, my sme mali že obrovský hub malých firiem. Proste to boli chlapci, ktorí vymýšľali bláznivé veci, mm -hmm. šialenosti. Úplne. A tá Bavorská vláda bola taká, že tí chlapci mohli si dovoliť opustiť samestnanie mm -hmm. a čo sa na, na chvíľku som... skúsiť pičajne. Hej, ja. hej, To je podľa mňa tá vec, ktorá aj umeniu chýba. Áno. Absolútne chyba. Ale zase sú to dva myšlenkové prúdy. Že... Uh... Dva myšlenkové prúdy. Je lepší komik, ktorý to robí kvôli tomu, že musí a buď si večer zarobí tých 20 eur za show, za ten potlesk, alebo bude hladný a nemá kde spať, alebo je lepší ten, ktorý je zahojený a robí to preto, lebo chce. Otázka, no, v technológiách zase to je tak, že ty keď chceš robiť biznis, tak je to biznis. To znamená, že ty to musíš robiť preto, že raz má to trhovú hodnotu, raz to robí peniaze a tí investori sú spokojní, lebo im chodia dividendy alebo vedia predať tú firmu za viac, než ju kúpili. Mm -hmm. uh, a, ty robíš, a ty máš tiež investorov? Ježiš, jasné. A toto je. Aj toto dividenduješ a dividenduje za všetko toto? Tak zase my sa snažíme rásť. A investovať do rastu vo všetkom, čo sme, lebo náš cieľ je byť fakt, že veľký, veľmi, veľmi veľký. a, a u nás to, to investovanie je na Slovensku že troška také, by som povedal, že, že v plienkach. My to máme brutálne... Mm -hmm. V Nemecku napríklad, čo mám ja skúsenosti, tak veľa vecí suploval štát na tých začiatkoch. Pretože mm -hmm. na začiatku máš obrovské riziko. No to tu akože... Ale pozor, a to o to malo ľudí vie, že na Slovensku sú aj v rámci štátu brutálne platformy na financovanie určené presne na to. No nie, počkaj, určené presne na to alebo určené presne na to, že máš dvojdňovú firmu o nula zamestnancov, ktorá má jednu schránku a potrebuješ ju mať, aby si dostal to a to Pozor, pozor, tu na toto sa otočá Hej, hej, hej no. Tu sa rozprávame s tými ľuďmi bez hociakých pičovin <laughs> Koľko? naozaj z vedeckých firiem dostalo dotáciu na výskum versus koľko dvojdňových bezamestnania, zamestnania, kde išli tete zvoniť na domček a tá, neviem o tom, že to tu je a dostali milióny. V tomto ja, možno nie, nie, nie. Bola, že mne sa až slzy do očí tlačia. Jednoznačne, to je, lebo to je neviem. nasrať. To si doslova si stúpaš po budúcnosti, ale to je nie, že stúpať si po šatách, to doslova si stojíš na čuráku, zatiaľ čo sa ho snažíš si vyhodiť. To je nemožné. Makes no fucking sense. Nemecká ekonomika Prepačte, v, Bavorsku, roz, v, Bavorsku v Bavorsku vyrástla na tom, že mala malé stredné firmy. Ekonomika mm. malých stredných firm je proste integrálna časť prosperity. U nás je to dosť ťažké, pretože všeobecne to platí o tom, že ty, keď robíš technológie, tak aj to financovanie má nejaké kola. Keď si založíš startup, tak máš tzv. pre-seed financovanie. Máš tzv. angels. To sú tvoji anieli. To znamená, uh -huh. že kapitál, čo ja viem, 50-100 tisíc eur sa ti vyzbiera kamarát, rodina. V preklade predsemienkové. Presemienkové. Presemienkové. Áno. Predsemienkové. Čiže ty si pripravíš tú pôdu na to, že chceš raz niečo vybudovať, vyraz a tak ďalej, tak sú tam tie také, že, že, že family money, alebo uh, sú fondy, ktoré investujú do vysokorizikového, lebo na začiatku máš to riziko obrovské, a tá pravdepodobnosť úspechu je štatisticky veľmi malá. Mhm. Ale zase máš veľký podiel spoločnosti. Pretože si kúpiš za 20, za maličký peniaz kúpiš dáme tomu 30% firmy. Čo si ale už v neskôrších fázach nekúpiš. Áno, áno. Potom ideš na tzv. seed a to už hovorí, tu už zasadíš to semienko tej tvojej idei do tej pripravenej pôdy a čakáš, že ničo z toho vyrastie. A tu už sa bavíme o financovaní 3 až 5 miliónov eur. Hej? Mhm. Následne, ty keď toto máš, tak to seed fáza slúži na to, aby ty si v princípe zrobil nejaké market overenie, či ten tvoj produkt na trhu je úspešný, či má potenciál vyrásť a, a či je uplatniteľ na trhu. Tam sa očakáva krát, že máš aspoň jedného platiaceho, keď to je retail business, tak aspoň nejaké desiatky, nejaké revenues. No a ty keď toto spravíš, tak tu sme na Slovensku, sme v rámci tej sit fázy, ako tu tej podpory je. A potom ideme na sériu A. Uh -huh. A tu už sa bavíme, že to už akéže 30-50 miliónov. Tam uh -huh. už... Neinvestuješ do toho, že vytvoríš nový biznis, tam už investuješ na škálovanie, na rast. Uh -huh. Čiže máš nejakú zákaznícku bázu, dajme toho jedného, dvoch zákazníkov a potrebuješ ďalšie prachy na to, aby si ten biznis škáloval vo veľkom. To už sú 30-50 miliónov investícií a tak ďalej. Na Slovensku sú produkty, ja viem, že ministerstvo financií má Slovak Investment Holding napríklad, sich. Uh -huh. ministerstvo hospodárstva má FOD inovácií, technológií, ETERUS kapitál a také všelijaké uh -huh. možné veci. A pri veľmi rizikových odvetviach by mal byť práve ten štát, ktorý povie, že OK, tak my to zafinancujeme a raz toho bude niečo. Lebo keď zainvestujem do 30 uh -huh. a Windows len jo. dve, tak tí dve mi proste zafinancujú celé to riziko, čo som mal. Jasne. A toto podľa mňa je na Slovensku tým, že je strašne veľa mladých šikovných ľudí, ktorí vedia veci robiť a vedia ich robiť dobre. Je taká tá... <kým> ako keby neinformovanosť úplne. Máme platformy, ktoré sa u nás zaoberajú investovaním do malých uh -huh. firiem, typu Crowdberry, brutálne šikovní chlapci. Hej. Proste, uh -huh. ak oni pracujú, to je proste, že všetká časť. Máme potom rôzne iné združenia uh -huh. investorov, ale stále mám pocit, a to sa ospravedlňujem, neviem, možno sú, ale po ten sit v princípe tam už to chce fakt, že, že zahraničné veľké investičné skupiny. Uh -huh. hej. Čiže, hej, ono, jak sme to začali, že Slovensko, veľa šikovných ľudí, super, Druhá vec, možno strach z toho, že opustím firmu a začnem robiť kvázi na, na, na čisto na... Či opustím zamestnanie, korporát a tak ďalej a idem. Toto, hej, toto to, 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 to my máme Slováci ešte možno trošku aj postkomunisticky ukotvené v sebe, že, že seď na teplom mieste a seď tam aj 30 rokov a... Ale a ja firma sa o teba postará. Podľa mňa... Ja hej. som bol Už sa to je barbera. Mení. A hlavne to informatika to, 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 to robí. Že... Bol som sa strihať a strihal ma, že 18-ročný chalan. Uh -huh. A ja sa ho pýtam, že no super, že končíš školu a že čo chceš robiť ďalej, že na akú vysokú školu ideš. On mi hovorí, že ja nejdem na vysokú školu. Čo si? A on mi hovorí, keď ja som končil strednú, nejdem na vysokú školu. Hamba. Hamba najväčšia. No Ej, a, už, a, ja som sa s ním tak bavil, on povedal, že už tí mladí ľudia v princípe už nerozmýšľajú tak, že musím ísť na vysokú školu, lebo moja rodina ma do toho tlačí, ale už sú so taký viac frý. Možno neviem, možno to bol len pohľad toho, že nie je to tak, ale mám taký pocit, že sa to uberá tým smerom. A Takéto typy ľudí potom majú veľkú predispozíciu na to, že si vytvoria nejaký vlastný biznis. Ale zase musí tu byť tá veľké portfólio tých investorov, tých ľudí, ktorí sú ochotní dať do nápadov peniaze, lebo peniaze robia peniaze. A skôr ako, ide mm -hmm. to aj presne biznis versus vzdelanosť. U nás to bolo viac menej kvôli tomu, že sa tlačilo na to, že vzdelanie ti niekedy v budúcnosti urobí peniaze. Ale teraz každý chce peniaze... Peniaze sú oveľa väčší motivátor, ako boli kedysi. Teraz proste chceš rýchly prachy, teraz chceš proste to hneď, teraz chceš... Uh, ja som sa asi nerozprával tento rok s nejakým týmto mojim malým felakom, čo začína trička tlačiť, alebo hociaký týto malé podnikatelia, ktorí by neboli, že koľko ja mne stoha, mne sa to musí do poroka vrátiť. Ja musím už za poroka, už chcem nové auto, chcem ryžovať. A ty bo, uh, toto je to, že ja vidím teraz vzostup rýchlych peňazí. Rýchlo zarobiť, ale rýchlo kúpiť auto, Véš, rýchlo toto, mm -hmm. rýchlo toto, rýchlo kúpiť rýchlo, rýchlo, bitcoiny, všetky to pičoviny. A to ja chápem plne, len to je presne tá halus vlastne, že to vzdelanie je dlhodobá záležitosť a vieš, že na konci v podstate na 90% ťa ja to niečím proste poistí. Je to rýchle prachy sú proste, akože je to gamble. Je to úplne otvorený gamble. A my, my sme to hrali tiež, akože každá firma, podľa mňa, ty keď ideš, tiež som musel odísť z veľmi prosperujúcej nemeckej spoločnosti. Ja som, kde som sa, no, ja sa mal ako v vždy. Strach, že ma vyhodia z roboty čosi, žiadny. Nás bolo mm. pár ľudí na svete. Potenciál ísť do Spojených štátov, <laughs> robiť mm. v Čikegu pre najlepšie nemocnice, výskum a tak ďalej. Mať mm. proste kežiny istý, nestarať sa. A proste toto všetko necháš. Hej. A teraz si nevieš, či na budúci mesiac budeš mať čo zaplatiť No ne. proste nevieš. A, a máš, hej, akože že si it to znamená, že, že si sa mal dobre, mal si dobrý príjem a zrazu si skončil tak, že ty v princípe musíš myslieť na to, že sa staráš o tú firmu. Hej, že, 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 že ke, tí zamestnanci sú prvoradí, tak to sú jednoradí. tak ty nežiareš, ale všetci ostatní musia žiareš. Áno, áno. To je o tom, že tí chalaní, keď vidíš, tak robia... Pre... To, zle som trafil? Oni to nerobia tak? A zase som sa netrafil. Ja, akože 5 z 5 bodov. <laughs> Čiže, hej, ono je to veľké riziko. Môžeme ryziko? sa aj spýtať ešte, prepáč, ako sa, ak chceme. Ja, ticho, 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 ticho. Potrebujeme možno mať to také povedomie, a, a preca, tí chlapci v Nemecku to radšej robia, lebo majú väčšiu istotu, že majú nejakú, nejakú podporu štátu, podporu nejakého kapitálu na tom v veľmi ťažkých začiatkoch. A u nás to je tak, že máme strašne veľa šikovných ľudí, ktorí sa ale majú väčší strach z toho riskovania. Mm. Stále, hovorím, ja tiež môžem v princípe skončiť zajtra a pozajtra o týždeň, o dva, ale v princípe to riziko, začať to a robiť to a, a keby mi niekto povedal, že budeme nainštalovaný systém v Dubaji pred 4 rokmi, že budem mať v Estonsku za sebou inštaláciu systému, že vyhrám tender pre Spojené štáty, pre Eurocontrol, pre všetko, môže... Spoločne, čo si robíš s randu. Aj, je to nie, nie, nie je možné, možné. No. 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 Ale to, aj keď ten človek začína, si to tak hovorí. Hej, že... Ale je to olin. Proste ten život v tej hre to je poker. To máme podnikanie Protože buď daš Olin, mm -hmm. ale zmeni ako Olin sa neoplatí dať, lebo bolo veľa príbehov, kde ľudia začali technické firmy, skvelé produkty, super idei, parada, všetko, ale si povedal, no ja nejdem úplne na 100%, ja si nechám ešte tú robotu poprítom. tom. Okay. A, a to všetko mm -hmm. potom veľakrát padlo. Hej? Lebo buď to dáš to Olin a preto to je, čím je človek starší, tým je to ťažšie. Mm -hmm. Tým je to ťažšie nechať rodinu, deti a tak ďalej. chlapci, že dobre, nebudem mať teraz pol roka príjem, lebo uh, v princípe Samozrejme. nevydalo. Hej. Čiže, no ale potom v princípe, jak sa hovorí, hej, že ak to vyjde, ak to vystrelí, tak proste ten človek veľa krát a to je proste situácia z vieme, San Francisco, kde proste mladí 35-roční chalani si kúpujú vily z... Štvrte. štvrte. štvrte, no. Sú že jeho mama robila kuchárku v Mexiku za 3 doláre, ty kokos, jeho otec to je isté, on chlapec sám proste zobral. Nejde. Dneska som čítal o zhodokolnosti, čes Franciska holka, ktorá má 21 a má nainvestované vo firmách 70 miliónov dolárov. 21 ročná. A, a presne to bolo o tom, že ona jej nightmare bolo proste nevrátiť sa do školy. Všetko mm -hmm. v živote správne nechcem vrátiť do školy. A riskovala brutálne. Bola v New Yorku mm -hmm. proste sama dlhé roky a povedala, ok, riskiem, všetko nechám, a uvidím, vynde, vynde, nevinde, nevinde. A stále máme ten pocit, že si chceme nechať nejaké zadné vrátka, čo je super. Mm -hmm. je? Lebo zase pozme si otvorenie tých príbehov úspešných je, že... Jeden za to? Jeden za to. Jeden a prečo ja by som mal byť práve, a to je presne tá otázka, ktorú všetci investori dávajú, je, že, a prečo ste vy ty, ktorých to napadlo? Prečo by ste to pretenie, tam milujem? To, milujem. Hej, to, to, akože to ti povie, že... A čo si oh. ty, že sa ma pýtaš? Aha, jasne, hej, chcem tvoj lód. <laughs> prepač, prepač, <laughs> prepač, ešte raz, ešte raz. Lebo som najlepší. iba kudla vo vrecku. Čin, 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 čin. A to, to, to je proste, jedno, čo som na začiatku robil a ja, tú veľkú chybu, že ty si myslíš, že tá technológia, že to je to kor. Mm -hmm. Že tá technológia, to je to, čo teba spasí. Češ, okay, na produkt, na a napad, všetko produkt. ostatné je... A tá technológia, to je to je základ. Mm -hmm. to ja tak je to, do je to strašne málo. Je to možno 50%. Uh. Ale bez tých 50% nespravíš nič. No, nespravíš tých 90% zvyšných. A to je potom presne to, čo ty musíš začať budovať. Environment, uh, firmu, proste zamestnancov, ktorí medzi sebou dobre vychádzajú, zákaznícku základňu, investorov, účtovníci cez... Proste, no, na začiatku... IT čkar to... všetko sám, však dneska čo z outsourcuješ, tak daj, robotu iným. Je... Dobre <laughs> a budeme sa mať všetci dobre. O komunizmus, to <laughs> investorov? Sú to aj že samostatné ľudkovia alebo sú to, všetci, sú to všetko fondy, sú to všetko entity fondového typu. hej, napríklad Lighthouse Capital, ktorý je pražský investičný fond, potom Icarus Capital, ktorý je u nás. Tie sú to vysoko postavení veľkí manažéri, ktorí boli obrovské, zarábali veľké neskôršie peniaze v, korporátoch. Uh, Európska vesmírna agentúra. Hej, čiže my sme z tej SIT fáze, uh -huh. kvázi, ale s X referenciami, ale tiež sme si vybrali neúplne najšťastnejšie trh ako je letectvo, kde všetko No dobre, teraz keď ti dám 1000 eur, koľko percent si ťa môžem kúpiť? No je to nič. Oh, fuck. A viacej nemám. Ja nemám. Som vydrenoval. Počkaj, ale Franky si ťa možno vie kúpiť celého. Musíme In sa way. opýtať. Koľko bitcoinov musí Frank zameniť, yeah. aby si kúpil aspoň jeden share? Ono je to tak, že, že v princípe tá hodnota ti časov rastie a Warren Buffett povedal úžasnú vec, že akcie majú takú hodnotu, ako koľko je niekto ochotný kúpiť. Jasne. Mm -hmm. Tam to neexistuje je... vzorec na Nie. to. Len to, čo... to, je... to, je, také a... isté, ako proste jeden rožok stojí toľko, koľko si ochotný za jeden no, rožok zaplatiť. Keď to... si veľmi hladný a majú rožok za 3 eurá, tak ho proste kúpiš. kúpiš ho! Ak máš 3 eurá, to je ešte no, Ak máš 3 eurá a, hlad. a teraz ide do mody strašne jedna vec, a to sú tie tzv. deriváty. To znamená, že napríklad sa robia že občné zmluvy. Že, že, že ten investor ti kvázi dá taký konvertibilnú pôžičku, to znamená, že on ti dá prachy, si bukne akcie a po troch rokoch buď chce tie akcie, alebo chce vrátiť prachy. Á. Oh. Mm. Riziko, na druhej strane, obrovská výhoda pre firmu, pretože ty môžeš povedať, že vrátim prachy, keď sa mi darí a ten, uh -huh. tie iné akcie ostávajú u teba. akcie za viac peňazí? Áno, niekomu inému. Uh -huh. Z druhej strany, uh, mne si kvázi ten investor je tiež chránený tým, že v princípe môže povedať, že keď sa firme tak mierne darí a je na, na také nulo, tak povie proste ja chcem prachy, nechcem ďalej, chlapci, akože díky pekne uh -huh. a idem ďalej. Čiže, uh, ak sme hovorili, money makes money. Proste ty, keď chceš mať firmu, ktorá má miliardovú hodnotu, tak musíš dať do nej minimálne, ja neviem, 10, 20, 100 miliónov. Keď chceš firmu, ktorá má hodnotu 10 miliónov, tak dáš do nej milión. A toto niekedy je aj na Slovensku problém, že ľudia dajú milión a chcú 10 miliard. A zajtra. Najlepšie je Toto je väčšinou problém na Slovensku. Prvý čistý milión zisk by mal byť hneď zajtra. Lebo ja som kúpil fabriku na Považi, ktorá robí neviem čo a keď som im zainvestoval milión eur kúpili novú, novú mašinku, tak dividendy boli o 10% väčšie, no tak na druhý, deň som, na druhý rok som si vyťahol dividendy a bol som OK. <rý> a, a, vy mi chcete povedať, že ako teraz, že to môže 3 roky trvať? Ja. To ja ďakujem. Čiže ten mindset, mindset veľa krát. A preto sa to že venture kapitál, že to je rizikový kapitál. A ne? malo by byť. Ja toto napríklad som dosť tohto zhalúzený, lebo ty by si mal riskovať. Ty, pokiaľ do niekoho dávaš kapitál, tak tá zmluva by mala byť, že dávam vám prachy a buď to vyjde, alebo nie. Nemalo by to byť, že dávam vám prachy a keď to nevyjde, tak ich vrátite naspäť. No, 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 Akože chápem, chápem. Ten vzťah, firma versus investor, to je kniha sama o sebe. Mm -hmm. To je intenzívne, intenzívne spolužitie dvoch entít, ktoré v princípe na dennej báze svoju komunikujú, ale veľakrát to je o tom traste. ty proste mm -hmm. a, o pasy, pasí investovať, pasy investovať do nejakého mm -hmm. biznisu, do, nejako, do nejakého, portfólia alebo do niečoho takého. Hej. Veľakrát majú tie firmy problém narezovať kapitál a sú to úžasné projekty. Veľakrát sú, keby ja som bol multimilionár, akože do nich, do nich dám všetko, bo to je tak na, na Slovensku máme mm -hmm. kopec takých projektov. Mm -hmm ktoré takto boli v Praha, to isté. Hej. A je to tak brutálne. My keď sme do tej ESI v Prahe nastupovali, tu už 4-5 rokov dozadu, tak poviem, že ten obrovský rozdiel, ako to je teraz a predtým za tých 5 rokov sa to brutálne zmenilo. Mm -hmm. To je proste... Aj keď zase mám pocit, že, že, že ten startupový svet, veľakrát od ľudia hovoria, že to bublina, tak ako bola mm -hmm. bublina alebo internetová bublina, teraz je zase tá startupová bublina, ale najnovšie ukazovatele hovoria, že tomu Silicon volí sa stále darí. A darí sa mu brutálne. A bude mm -hmm. sa. A bude, bude sa, sa. Bude hej. Proste tie tam radia. A veľakrát firiem slovenských poznáme success stories, ktoré si povedali sremena na Slovensku. A prečo. Po štyroch rokoch trápenia, uboleného trápenia, nevedeli narejzovať mm -hmm. kapitál, nič, odišli Silicon Boli tri mesiace chlapci zahojení, brutál peniaze, firma rastla o Teraz som znal firmu, že x -Wing. Uh -huh. Oni robia, že lietadlo, ktoré samé lieta. Áno. To, a čo oni robili pre Star Wars? všetko ano, ano. vlastne. No, ale i, x wing oni chlapci povedali, že oni <laughs> že, že 70 miliónov dolárov, uh -huh. keď som sa s nimi bavil, tak oni hovorili, že, že OK, ale oni majú opačný problém, že nemajú ide to minúť. Oni mali nejaký plán, že budú zamestnaných 50 ľudí, 70, 100, 120 ľudí uh -huh. a teraz majú problém, že konečne nemajú ide tých ľudí nájsť. Uh -huh. Oni majú iné problémy. Uh -huh. <laughs> no že to že možno príjemnejšie trocha, ale v princípe, hej, no, Amerika je v tomto vďačná, že tam sú tie investovície, fakt tie sidové, tie uh -huh. série za kola, že 120 300 miliónov, proste veľa peňazí, ale to povedia aj tie investičné platformy na Slovensku, že tam ten kapitál je. Hej, Áno. je tam ten kapitál, proste my sa nemôžeme na Slovensku porovnávať s tou našou maličkou ekonomikou. Že... No veď toto je tá vec, že akože u nás sme maličky. A tak nás aj berú, proste, však si povedzme ľudia, čo robia v korporátoch a hovoria, že zaujímavé projekty riešime, tak veľakrát to je veľmi outsourcing, hej? Mm. outsourcing vlastnej pracovnej sily a ja dúfam, že sa už to mení, lebo už nie som dlho v korporáte, ale <coughs> to bolo o tom, že proste Rumúni berú 4,50, vyberiete 3,50, tak bereme vás, proste dobre, máte mm. to väčší tento, potom prišli Rumuni, zobrali 2,50... Mhm. si Európsky chlapci zatvorili a išli mm -hmm. ďalej, hej. S takým talentom ako máme Slováci, podľa mňa to bolo, mm -hmm. ako že len zase nie sme tak stará krajina, hej, si pozme otvorenie, mm -hmm. Máme tu brutálne projekty, hej, lietajúce auto teraz. Áno, áno. Klein uh, kleinová vec, ktorá je proste, že, že sme hrdí na to, že to je na Slovensku. No, no. sme ako, že ako iné, tak. chceš že, dobre Investícia <laughs> 1,5 <totipas> milióna do takéhoto projektu. Súpa, exactly, však toto chlapci musia mať tak na mesiac. No veď, no. to. No, ale... na mesiac, že ako že sa prežerieš, ty vole, za tri zle pozvárané tieto. No, no. Certifikácie, všetko. Úžasný no. produkt. Um. Keby si tak prišla položil 100 miliónov, ten projekt má proste brutálnu šancu. Ale s tak malým rozpočtom je to strašne ťažké. Hej? No a to, to... Ja, ja som ja brutálne verím tomu projektu, ja dúfam, mm. že bude úspešný a môžeme proste sa chváliť vo svete na konferencii. Teraz bude Expo Dubaj 2020, najväčšia mm. svetová mm. show, mm. mm. ktoré sme aj my, budeme tam mať nejakú výstavu. Tam sa strašne tešíme, je to vec, kde sa ukazuje svet. že proste, ja, Toto sme my v živote vo svete dosiahli. A, a Slovensko by sa malo prezentovať práve technológiami. Horálky sú super. Dobré víno je super. Áno. Je to parada Skvelý catering. Chrunky. Aj chrúnky. Všetko <laughs> je super, ale prídeš do iných stánov. Už len Češi. Češi majú proste brutálne vystaviska. Hry. Proste technológie. Češi sú dravejší uh, stokrát viac ako my. A to hovoríme o tom, a to je ďalšia podpora toho biznisu na Slovensku, je, že ekonomická diplomácia. Ekonomická diplomácia je strašne integrálna časť krajiny a salesu, uh -huh. ako funguje biznis. Môžem povedať príklad, nemenovaná krajina, uh, navšteva, no, dobrý deň, uh, pán veľvyslanec, uh, chceli by sme toto, toto. No, uh, chlapci, to ja vám pomôžem. Tá. Čo vám pre vás spraviť? <laughs> <laughs> <A že> čo? <laughs> čo? <laughs> kancelária, že 67 m2 z toho gauč, tri sekretárky a on práve sa spýta, že no, jak ja mám, mám pomôcť. Ja môžem, no však, jak, však na to tu ste, že na ste, pomôli, ste aj, Však vy máte vedieť, ne? Však... Ja neviem, jak my sa My robíme toto, vieš, a vy nám pomôžte. Opozit, klapka, Český veľvyslanec, nech sa páči, meeting zajtra máte o druhej s šéfom týmto, o tretej máte meeting s týmto, o piatej máte večeru s týmto, zajtra máte navštevu s projektom, ktorý už referencie má v tejto krajine. Mm -hmm odtedy budujeme brutálnu základňu z jednej z asi z páru krajinách, mm. hej, ktorá je vybudovaná brutálne. A to je o tom, že ten človek zdvihne telefón, postaví sa na a sadne si na a vytočí tých ľudí, lebo tomu veľvyslancovi akože zdvihnú mobil. Hej, hej. no jasné. Hej. Je ja. mu zdvihnú, je mu musia zdvihnúť. A <coughs> ďalší príbeh z inej krajiny. Prídeš na stretnutie, brutál militári, 40 pilotov, ktorých som trénoval v, v, tomto, v jednej krajine, v Latinskej Amerike a po prednáške som povedal, že si sadnem s tým šéfom, sadli sme si, debatovali sme a hovorili, že vieš, čo, Marek, že, že, nám sa ten produkt strašne páči. Akože nám to by toľko vecí ušetrilo, toľko super, len vieš, troška to je taká malá obava. Vieš, a na to u nás, keď boli pred dvoma týždňami Nemci, tak prišiel predstaviteľ firmy, Predstaviteľ ministra hospodárstva, predstaviteľ ministerstva ekonomiky, veľvyslanec, mm -hmm. všetci tu takto sedeli a predstavili mi konkrétny plán, ako bude projekt nasadený zo zárukou vlády, že keby ja. sa nevzal. Ja som tam bol sám. Ja. <laughs> Good, všetko super, paráda, tešíme sa, z toho. <laughs> ale prepaž mi tak, že akože toto si my veľmi nemôžeme dovoliť. Čiže zase musím povedať opak, Veľakrát sa stalo, že, že Slovensko nám brutálne pomohlo. Uhum. My tiež máme aj, aj projekty, kde chceme budovať dátové centrum kde Slovenská republika sa tam veľmi skvele zachovala a ja dúfam, že to bude čím ďalej tým viac a, a troška vidieť, že sa to tak ja keby som povedal otvára všetko a je to také viac, aj keď sa strašne veľa ľudí ešte bojí robiť e, x veci, ale je to také viac by som povedal otvorené na diskusie, na jednania a na inovácie a tak tak ja verím v to, že, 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 sa, to, že sa to tak v dobrom posunie vopred a, a, a Hej, a na tých ministerstvách máme strašne šikovných ľudí veľakrát. Ja keď som sa s nimi bavil, ja som bol, že wow, akože... Tak? akože no je to ťažké. Hej, hej strašne veľa je tam mladých šikovných ľudí, ktorí sú ale bohužiaľ veľakrát tým vedením ako keby utlačaný, ale zase už opačne musím povedať, či teraz jednáme aj s ministerstvom hospodárstva, kde máme projekt, proste, kde sú projektoví manažeri, čo sú mladí, dynamickí ľudia, proste chcú riešiť veci a tak ďalej, zapájajú, zaujímajú sa. Či už napríklad to expo, ktoré je v Dubaji, mm -hmm. je tá projektová manažerka, mladá baba, ktorá proste maká, šikovná, prezentuje sa, ide. No potom veľakrát sa stalo aj za minulých rokov, že proste ťa v jednom bode seknú a ty sa už nepohneš. Aj, aj. Čiže, hovorím, a stále mám pocit, že ten dialog sa viac otvára možno aj malým firmám. Čiže k Slovensku je, sa dá toho veľa porozprávať, ale hm, hovoríme, stále veríme v ten potenciál, že, že, že tá šikovnosť mladých a ten, tá prosperita, ktorá sa tu dá spraviť, že vyrastie v konečnom dôsledku a bude, bude rásť a bude, bude to Slovensko fakt taká, že si buchneme po stole a prídeme do nejakej krajiny a si povieme, že toto sú 17 technologických projektov zo Slovenskej republiky, ktoré dobili mm. svet. Čaute, my sme taký malý Izrael. Nie, mali Izrael je malý Izrael. My sme väčší Izrael. Ale <laughs> why not? <laughs> why sme? not? Hey, mm -hmm. jasne, hey. som plný za... Zá... Hey. To je akože, že, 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 keby sa to spravilo. A robili sa technologické parky ľudia. Čo sa tu tých peňazí tam dalo? Tak takto, parkoch. takto, takto 300 rokov budú hovoriť oni dezolati, že nie, nie štiri, ale Slováko ja štyri skôr vení ovládajú svet. Všetko majú. Dobre, dáme pauzu. Tu. Wow, vidíš? Pokos. Však mi ale kurva normálne nalej. Ďaká Bohu, že si sa nesústredil. Ja, aj, aj, z som ti mohol ja naliať. Možná, no, ja. buď tak dobrý, prosím Ježiši, ťa. Krise, Ježiši, ja ale... si to nalievam sám, jak, nie, taký, kokos, mne, jak taký ja som, alkoholik. Som, nepochopil, že čo vlastne zajde teraz robiť, že či akože začíname. Nik, či... Nikto ho nepochopil, vieš, on si tu žije svoj autistický svet a potom my sme za čurákov, akože. Vieš sa, nie, ako štatisticky vždy to vede tak, že som ja za čuráka. Čiže akože no... popravde ja si žijem svoj autistický a potom som za čuráka. Čo je na tom zle? Štatistika je svinia sme po druhej prestávke, takže poďme na moju obľúbenú rubriku a to sú otázky od Patreonov. Poprosím oh. jingle. Adel nám naspievala. <laughs> no zdávi. A Hneď potom ako dala to... No, And the sky Hej, všetko. Tak potom prišla sem a dala toto. Frank, ešte raz, prosím ťa. Teraz, keď máme nové informácie. InSkyfall? Úplne wow. to tam cítiš. Wow. Jo, jo, jo. wow. My máme konexe, kamaríry. Uh, toto je taká že otázočka, že nie je, čo budeš odpovedať, ale že prečo nemáme apku pre sledovanie covidu a kontaktov, keď vieme urobiť letecký trafik? Tak to by mo mohla byť hračka. Respektíve, prečo aspoň skopirujeme tu z Česka? Ja si myslím, že čo sa týka týchto technológií strašne veľký vplyv na to má ochrana súkromia, ochrana údajov, Aha, čiže vlastne či ťa GDPR. môže niekto monitorovať, či môže mať uchovávať dáta o tebe, kde si a čo si a čo robíš. Čiže toto je dosť podľa mňa v rámci to si môžeme porovnať krajiny. Čo ja viem, UAE malo aplikáciu na COVID takú, že ty kokos vedeli UAE? všetko o tebe, Spojené Arabské Emiráty. SAE, SAE, Spojené Arabské Emiráty. Vedeli všetko o tebe. Mm -hmm. A tam, keby si prišiel na policiu a povedal, že mi sa nepáči, že ma svojho <laughs> poklepkali po ramene, veď povedali, dobre. No, zlatý Išiel by zláty si, zláty išiel zláty. si na čo? A ty si myslíš, že mi my len zver? teraz, hej? Ako sme... <laughs> no, včera asi vás... si mal dať niečo iné na večer, veď si si Ináč o tomto viete? Že Izrael predával a krajiny si kupovali a špionovali ľudí? Pegasus. Frank? Pegasus? Však to oni sa kedy si volali Asus. Len sa nepredávali. Pegasus je to, keď si strčíš Asus do predele. To je porádny Pegasus. Len ak niečo, nikto pegging... No, S týmto je veľa, veľa problém v rámci týchto aplikácií, kde ty si uchovávaš údaje a spracovávaš ich. A asi z jednej strany to je dobré, z druhej strany jasné, že od teba však sú ľudia, čo si zakrývajú kamery a tak ďalej. A však sami vidíme, ako to dneska je na Slovensku, že proste čokoľvek chceš spraviť a niekto si uchováva niečo o tebe, tak porušuje tvoju osobnú slobodu. Čiže ja si myslím, že toto je ten problém. Ten problém A my, my napríklad keď premostím, aby som troška možno aj k téme hovoril, tak my robíme všetko s verejne dostupnými dátami či už sú informáciami. Áno, áno ty si vravel, že tie, tie nota veci musia Notami, byť, ako, že, tie sú publikované a tie si každý verejne. vygoogliť áno, a vy spracujete hlavne s týmto. Vie, aj tie mm. IP si vie každý dostať a tak. Čiže u nás áno, my sme týmto limitovaní, tým pádom môžeme technologicky napredovať mm -hmm. a robiť systém. Ak by sme uchovávali osobné informácie o pilotoch, ich pohybe, rodné čísla a tak ďalej, tak máme akože sakra problém a musíme sa brať no úplne ale, iným smerom. Kebyže to predávaš potom manželkám, vieš. No, a, a že, že, pilot mal na letuške tieto, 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 letušky na palube a ich a zájomné pozície... Na toľko to hodín na tej koma nalietané, toľko to hodín. Ale však s týmto napríklad aerolinky, keď sú, tak napríklad vedľa krásu, že neviem, myslím si, že to je Qatar Airways, že piloti a letušky spia na separátnych hoteloch. Ja tak, že... no, to, to, sú veľmi prísne. Lebo že... taxíky sú veľmi problematické. Hej, yeah, it's, it's, insane. To normálne, to im absolútne znemožnili hoci akú súlož. To je výborné. tak, ja to, si... jak, to jak na Snažia de... sa to znemožniť. Tak na deckom, to je jak na detskom tábore. Keď dojdeš ku chalanskej izbe a povieš chalani a dnes noci. Nie, že pôjdete za babami. <sík> <Ne? zík> ja si pamätám, že keď som ešte robil na letisku, tak vždy, keď pristala Lufthansa, oni mali také maličké lietadielko, akože zjavne nechodilo veľa ľudí a to vždy, keď, oni vždy, keď prilietali, tak odlietali odli, odli, až na druhý deň, takže oni zaparkovali lietadlo, ano. my sme ho vyložili, oni ho zaparkovali a vystúpili dvaja piloti dve letušky, vybrali si kufriky, také maličké a išli. Ale to si videl, kokot. Tí dvaja piloti, to Hitler by masturboval nad tým, Ke ako oni vyzerali a ešte loty. mali také letušky pri sebe. Mm. A hovorím, koko, to musí byť bohapustý jebaň, ale keď to prídu na Izu, <sík> však to si dáme, budujeme Arísku rasu ďalej. A, a najsmutnejšie, vieš, že potom strich, pozri si na tú hotelovú izbu a ten chudák piloty vole medzi tými buchtlami knih 47. A ich zlomeno Piče, ja zajtra <laughs> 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 ak za mesačného svitú koza zabečí tak ranvej štyri <laughs> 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 a ga potom oj ty musia pozor <laughs> Ja, ja, že celkom, ja som sa s tým kapitánom rozprával, ten mi hovoril, kamo, ty si vieš predstaviť, že letím 17 hodín z Dubaja do New Yorku a potom ešte, že mám byť nejako aktívny alebo čo? Hej, no že odpadnem na postiela no a skončil lebe, Musíš som. byť aktívny v tom lietadle, nie? Však reboha veď tam aj tak vyletíš a stáčiš gombík a ono to 16 hodín z tých 17 letí samo. Ináč, že je toto pravda, ako veľmi fungujú tento autopilot? Týž. Radar, kontakt, kontakt, radar. Konec. Nie, akože veľakrát sú, pozor, ak sú situácie typu veľmi zlé, poveternostné podmienky nad tým štátom, tak veľakrát sa to mení alebo je nejaká zmena toho letového plánu, tak vtedy áno, musí pilot veľa komunikovať ale veľakrát to je o tom, že on má svoj letový plán a tie linky lietajú pravidelne a podľa toho letového plánu on sa riadi. Má to nahádzané v tom počítači, ktorý mm -hmm. je vlastne v tom tzv. FMS. Nie som úplne akože technik na lietadla, čiže uh, tam to nie ale neviem úplne do detajlu, ale je to áno, že ten autopilot dneska robí toho strašne veľa. Ale ten kapitán, neviem predsa, ak by sa niečo stalo tak v princípe musí veľmi pohotovostne reagovať, reagovať a, a riešiť situáciu a v princípe tá zodpovednosť je na ňom. Hej. Čiže on to, toto to... je skorta halus, tá zodpovednosť, prepač Gabčo. Mm? Toto Preto toto si tato... tak dobre platený. Toto je skorta halus, že vlastne aj veci, ktoré sú v podstate ako keby mimo tvojich šio... škály schopností širokej, tak aj tak si stále za to zodpovedný. Preto vežo. my hovoríme... Tebe sa ľudia do vzadu pobijú. A niečo sa stane? Kapitán Veto hovoril, že, že ty napríklad musíš vyhodnotiť tú situáciu, napríklad keď je niekomu zlé, ty nie. nemôžeš zasadnúť s obrovským lietadlom na zem a zrazu prídu medical, proste mm -hmm. a tak ďalej a tá babka povie zrazu, že už mi je lepšie. Mm -hmm. <laughs> a čo nebo, čo je. E, se dober, že teraz ty s tým lietadlom, proste, či, aká to, to, je, to, je, obrovský proces, proste, ty musíš kontaktovať letisko, tvoje kompeny, ktoré lietaš, sadneš, emergency pristať, či to letisko je pripravené, všetko možné, ty sadneš, teraz celé to tankovanie a tak ďalej, možno tankovanie nie, x servisov okolo toho a teta prosím po príde a povie, že ježiš, mne už je lepšie. No tak nech to platí tá teta. Toto je naša tahalus, vieš, akože je to, lenže to je, máš morálne, to máš presne morálnu obrovskú otázku. A ty otázku. vieš, tak možno... teta má morálnu otázku, nie. kvôli nej pristávalo celé no. lietadlo. To je tá halus, pokiaľ si najebany, objednáš sanitku a zistiť sa, že som bol najebaný, tak sa mi zdá, že platíš výjazd na Slovensku. Neviem, ja nie som pilot, ale čo viem povedať, že to, čo my robíme, je, a keď sa bavíme o tej práci toho pilota, tak to, čo my sa snažíme mu ponúknuť, je to zjednodušenie tej práce, aby v princípe už nemusel toľko veľa času traviť nad inými ale mohol sa venovať iným hej, veciam. Takže, lebo veľakrát tí chalani, či už na letiskách, či už v NSP, sú to busy ľudia, ktorí majú svoj fokus, majú psychiku nastavenú tak, aby robili a každé zjednodušenie a skrátenie a, e, ich rob, práce je, je obrovské plus. Ako či? veľmi sa tam robia drogové testy? Dúfam, že sa robia. No, toto ja neviem, ale Nevieš? robia určite, dávajú fúkať. A to, že, a ako, také že dúfam, to. že nikdy není podnapitý ten fela vo veži alebo tak. Ne, a stále letectvo má bohužiaľ jednu veľkú chybu a to je brutál, že veľakrát sa učí na chybách. Aha, ja ti, že... Veľakrát sa učí na chybách, že, že... že, neviem, či poznáte tú Tenerife katastrofu obrovskú, čo sa stalo 10, 74, 1047. Proste jedna z najväčších leteckých katastrof. Nakresli nám obraz. A, a v princípe tam vlastne bola hmla, a on ako išiel na runway, tak vtedy <ský> v princípe zlietal, a ten druhý bol ešte na runway, zrazili sa proste desiatky mŕtvych ľudí. Mm -hmm. Uf, a vtedy povedali, a teraz vzhľadom na to, že sa toto stalo, tak nastavíme procedúru ABCD. Ale len preto, že sa toto stalo. Hej? Potom stane sa napríklad, čo ja viem teraz, či už tie 737 maxi, mm -hmm. Hej hozičo, tak stalo sa to, tak teraz je procedúra ABCD. A toto má letestvo veľkú chybu, a toto tlačíme my, aby sme, že neučte sa na tých chybách, čo sa stali, ale predikujte, áno. aj keď oni to robia, nehovorím, že to nerobia, ale bohužiaľ to letectvo má veľakrát to, že, že, že tá nehoda to nie je len o tom, že si niekto oškral ruku. To má tak té, fatálne té dôsledky, na že, napisky, že, tisky, no. že, že potom sa človek zobudí a presne, ak sme sa bavili o tej Air Kanada, to isté, tak si vtedy zobrali konferenciu a povedali, akože LTT sme minuli to, že zahynulo desiatky, stovky ľudí, tak poďme niečo zmeniť. A aj tak stále nie je legislatívne potvrdené, že ten digitálny, no tam ty ho musíš mať. Veď akorát som išiel povedať, že ako napríklad je to ale dosť aj bezúba v tom prípade, s prepáčaním, prepáčte Aerolinky, bunch of fucking pussies, lebo Vieš, zostrelí ti Rusko napríklad lietadlo nad Ukrajinou a povie, že to neboli oni. A ukáže sa v desetých vyšetrovaniach, že to boli oni. A ty neurobiš, že nič. Ako tá aerolinka konkrétna ako podnikateľ akože... Uf, hey, Aerolinky, aj dneska akože, každý má tu svoju Aerolinky vyrábajú globálnu politickú sféru, lebo zarábajú také veľké prachy. Je, je nemožné, podľa mňa, aby ti Rusko zostrelilo lietadlo, povie sa, že to bolo Rusko. Iba Rusko povie, že to nebolo Rusko. A ty ne, neurobiš ani sankcie, ani nič. Tá Aerolinka neurobila nič. Nada. Sero. Prašky, ja to chápem asi, peňažky Je to, je, letectvo je z jednej strany strašne tlačené do optimalizácií, brutálne. To nemám rád to slovo vôbec. Optimalizácia. to Frank ho tiež používa, môj účtovník ho používa, každý ho používa. Ja milujem slovo prírodou inšpirované optimalizácie. <laughs> to sú také... To je, také... Že dal som si púder na gule, lebo som videl zubra, válať sa v prachu. <laughs> Neviem, či poznáte, to také, že traveling salesman problém. Hmm. Všeobecne umelá inteligencia vlastne hmm. rieši strašne veľa problémov a jedna z vecí, kde si povedal, že sa budeme inšpirovať v umelej inteligencii, tak poďme sa pozrieť, tak tá, tá príroda je tak geniálna, že poďme sa my pozrieť, ako to ona robí a naučme sa to od nej. Áno. No, a tomu sa hovoria, že že, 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 prírodou inšpirované optimalizačné techniky. Ano. Jedna z vecí je napríklad pohyb mravcov. ITčkári, programátori vedia, že to je ant-algoritmus, to znamená, že tak ako sa mravce hýbu, tak my budeme optimalizovať. Alebo An. genetické algoritmy. Alebo slimy mold, napríklad. E, plesen. Žltá plesen. Je, to som už hovoril asi raz, alebo tak. Urobili, e, dali pleseň na plochu a dali jej zdroje jedla v rôznej veľkosti na základe e, toho, ako veľa ľudí nastupuje na zastávkach metra. Každé jedlo. Je, jedna malá kôpka výživy mm -hmm. bola zastávka metra. Malá, menšia zastávka, tam, kde veľa, tak mm -hmm. veľa. Tá slimy mold urobila presnú repliku metra v Tokiu. V tomto <laughs> presnú. Oni urobili to, urobili mm -hmm. Tokio ako zastávky a nechali plesen, že urob the most efficient way. A až na zopár zastávok urobila Tokijské metro. Jedno z najviac efektívnych e, systémov, ktoré je čisto len na z bodu A do B, ak sa chceš koľko prestúpiť. Mm, oh. Len hovorím, len hovorím. Toto je naozajstná informácia. Nájdeš to ako slimy mold. No, jedna z vecí, ktoré sa ja z tých problémov je, že traveling salesman problém. To je všeobecne veľký problém v optimalizáciách, je, že keď máš obchodného cestujúceho, ktorý chodí a teraz aká je tá najoptimálnejšia trasa ako prejsť všetky body. Uh, yeah. Hey. Ah, okay. to, je, mm -hmm. to je jedna zo super vecí, ktoré... A, a dodnes to nie je do detailu vyriešená problematika. Uh -huh. Dneska, a oni spravili, že tak... To je úplná poďme... stačí si jedno po obede, ty vole so ženou v Ikei a máš to vyriešené. Opa, vidíš? Pres... Hry, vidíš? vidíš? So ženovi, a ty vieš, kam Joj. ideš, vieš, čo máš urobiť, ale na ding, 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 ale ding, vieš, to čo to... O najdlhšej možnej ceste. Tš, mm. <laughs> no, ale ja nie, ja už to vzdávam. Ja, že, to... že, že, že ty, ty robíš tú najkračšiu, ah. ale tá žena robí tú najdlhšiu. dokonca ah, no, no. máš, jak sa hovorí v matematike, že máš, hej, máš extrémy, minimum a maximum. Tak, vám zobrali včely, dali malé kamerky a povedali, že no tak poďme sa pozrieť, keď im dáme takto, že úle, že, že ako budú oni medzi nimi chodiť uh -huh. a, a my ten problém vyriešime. Viete, čo sa zistilo? tie včely sú brutálne neefektívne. Fakt? <laughs> Fakt? <laughs> o, oh, oh, oh. Ako, samozrejme je tam x milión ďalších faktorov, ktoré do toho vstupujú. Akože nedá sa to len tak povedať. Je, že nie sú Ale vedia dietor, zabiť teplota, tým, že sa zvýšia teplotou. Takže, no. No. Ale včely sú komunisti, tam ide iba o množstvo pracujúcich. Mm. Ináč to je Sociálny práve... štát. Mm -hmm. Včely sú včely. dosť akože slavery shit. Aj mravce sú slavery shit. Máme ja. teraz chalanovina, že na naši dva tak tiež robia s čelami a majú z toho brutálnu passion. Že mm -hmm. to, ja to uznávam. No, a robia si no, mi ako majú radosť z toho, mm -hmm. že majú med. Chodia s nimi do kina, mm no, im rozprávky. Hm. Na kone. <laughs> Mne sa strašne páči, že človek tu prejde z jednej otázky cez no 40 to... systém. Vytajú mňa v, v práci, práci kámo. Vypájme. Ani taj... si nepamätám, že otázka bola aj s tým s tou a... osobným ochranou. Áno, áno, áno. No aj my sme podle... mali otázku. Áno, vla... <laughs> Vladimír Marga sa pýta, aký fraktál je podľa teba najzaujímavejší? Maldobrtová množina je jedna z mojich obľúbených tém. A keď sme pri fraktáloch... No dobre, vysvetlím je... niečo, čo je fraktál. Fla... Fraktál je ale vec, gabor. ktorú v matematike povedali, že... že sú nejaké tvary, napríklad nejaký strom, uh -huh. a že... Že... Žak... ale to kurník nemôže byť náhodné, že to sa musí riadiť nejakými pravidlami. Rímsky je tam nejaká to... rovnica. Hej, Ej, že niečo trastie. to popíše. Uh -huh. A teraz... A ten fraktál je, je, je taká matematická štruktúra, ktorú keď opakuješ menšie, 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 sú také krásne obrázky. Keď zatiaľ mm-hmm. do že mal ten brotová množina. Uh, lebo to boli rovnice. A tak, potom to uh... zabdal típek do počítačového programu a keď si dal, že ako to vyzerá, tak doslova sa udialo to, čo máš, ak ten šetriš obraz, ideš do nekonečná tú špirálu, ktorá sa... Každá jedna jej malá súčiastka je rovnaká ako Koko tá máma. Áno, áno, no, no. no a jedna ale, z vecí... V, sorry, ale v prírode najbližšie ten rímsky karfiol. Vieš čo? Má, máš normálny karfiol ten náš biely? Mm -hmm. A potom máš taký špicatý, ktorý ide ako taká rotunda. Alebo je to brokolica alebo taká niečo. Ide to ako rotunda. A ten je skoro perfektný fraktál. Každá tá jeho vec je malá tá istá mm -hmm, ružička, jasne. ktorá ide dokola. ktorú Keď rozoberieš má malú ružičku, Čočku, ktorá... Áno. Sa Není sa to človek... navždy. Lebo ako, že nakoniec sa dostaneš ku molekule ako niečomu, ale... What's the connection with the topic? Ale čo sa týka fraktálu, je úžasná vec, ktorú sa v medicíne sa začínajú Neviem, či je connection, ale zjavne ti ťuko, lebo si na otázku, aký je tvoj obrovný fraktál, nepovedal, aký to je. Takže ja vedel, čo sa ťa pýta. No, čo to zaujíma? mne sa napríklad páči to, čo robia v medicíne, je to, že, že to bola aj súčasť jednej z mojich prác, na ktorej som participoval, je, že ty na základe matematiky fraktálov dokážeš určiť to, že keď máš plúcný strom, máš tracheu, proste tak sa to rozvetvuje. Mm -hmm. A ty keď máš vplyv, napríklad, že ti nádor na rebrách tlačí, na pľúca, to sa zúži, tak má to nejaký vplyv na tie spodné štruktúry pľúc. Jo. No a ty cez matematiku fraktálov môžeš vypočítať, do akej veľkej miery to má vplyv na tie úplne maličké alveoli, sa to mm -hmm. myslím volá, čisto cez matematiku, čo je úžas, hej, čo je zázrak. A to si myslím, že to nás ešte vo svete čaká. To, že na čo všetko vlastne tento svet príde, čo sa týka týchto fraktálov a, a týchto vecí. Ale keď Maldenbrotová množina, myslím, že je je to, ten najslavnejší. Tak ja zase nesom matematik, ako ich je kopec. len to je také, že, že to si A to bol ten prvý, nie? Mandelbrot bol ten úplne, úplne prvý. On bol prvý, ktorý to nejako zadefinoval. A hodil do toho kompútu a ukázal ten... Nie, neviem, či to hodil do kompúra. A on bol prvý ten, ktorý zadefinoval nejaké pravidla. Ale do toho ja nechcem do tej témy mm. lebo to roky, čo som z toho preč, ale viem, že oni boli predtým, on to bol prvý, ktorý tomu dal že hlavu a petu a že tak by to približne malo byť a toto dáva a má to nejaké takéto. No ale fraktály sú super, lebo sú úplne všade v prírode. A je to strašne krásne, lebo keď večer si pozrieš 10 minútové video o fraktáloch, tak potom najbližší týždeň chodíš a všade to fraktály. A pokiaľ máš šťastie, mm -hmm. že chodíš po lesoch, lúkach a vidíš obilie alebo tak, kamo to je všade. Mm -hmm. o, je to strašne dobré. Je to vlastne to, ako vysvetliť ten jak sa hovorí, že v poriadok a chaos alebo nejak tak. No. O, fraktál, čo by mohol byť... Áno, nie. No, slimačik, keď rozrežeš slimačika. Tak má také isté, aké stále... zomrie. Ke, stále, keď ideš do... Zomrie, akože zomrie. To je pravda. A to je fraktál. <laughs> to je fatal. F okay. fatal. <laughs> Aký fatal máš najradšej? Berem späť, deti, neskúšajte doma. čo, v Kanade skoro 4 litry. <laughs> <laughs> Takzvaný francúzsky fatal. Francúzsky. <laughs> to je TFM fatal. <laughs> Slimák rozrezaný cez je fraktál. <laughs> Ježiši je Preba. Toto je dobrá otázka. Dalibor por zapýta. Neuvažoval si využiť tvoje znalosti a naprogramovaný software na vytvorenie hry na túto tému? Flight a... Simulator Slovak Edition. Áno, my v princípe yes. jedna veci, ktoré chceme, ktoré spolupracujeme je aj napríklad Microsoft Flight Simulator a takéto mm -hmm. podobné hry, kde reálne repliky letisk vlastne s ich dynamickými zmenami, čo je kde uzavreté, kde je aký žeriav pri... A tu to sme preskočili tému, že žeriavia prekážky v letectve. To je tak tej sa dostaneme, ale ty normálne nutíš ešte aj tých, čo hrajú Flight Simulator, aby čo tie nota, Ak chceš reálne fungovať, tak áno, ale tí Flight Simulatory sú nadšenci, oni to robia radi. Hej, mm. si chceš fakt hrať na toho ozajstného Celý večer čítaš tie bichtle, aby si sa mohol ráno hrať. A to ja letuška ťa potom opustí. Určite, určite to, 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 to není, že gombik stlačí, že kávu a dojde ti káva, mm. to je, že kávu a ozve mm. sa, že ty sa zase hráš! <laughs> <laughs> Ale to si našli doma, chlapci, čo lietajú, tak to je tak, že ty spustíš 14-hodinový let. A on ide 14 -odina 14 hodín. Ja, výhod. Výhod. Sú takí, že blázni, že fakt tam sú. Mm. Že toto potom sú takí chalani, čo ráno si to pustia a večer prídu a pristanú. Ale tam si myslím, že zberajú body a také veci. Ako ja toto nelietam, ale viem, že to sú niektorí sú akože masaker ľudia, akože klobok dole čistý, čo dokážu robiť. Ale jedna z vecí, ktoré my spoluprácu začíname a nejak to definujeme, a sme v rozhovoroch a ja presne aj so spoločnosťou Microsoft, kedy tieto reálne dáta, teda ako to letisko vyzerá, čo má kde zatvorené, otvorené, aké sú working areas, aké sú prekážky okolo letiska, vlastne bude dynamicky zapracované do toho simulátora. Čiže, brutal. čiže v princípe áno, sú hry tiež sme Dobre, Dobre, smiešne, pokrečte... že... teba, ty dostaneš pondelok výpletu, výpoveď na letisku a no, už v útorok už nebudeš ani v hre. Ti normálne ti bude písať, že, že prepáčte, sme vás z flight Simulatoru. Čo sa nevedia, že mm. hej, 5 rokov už tam chodíte takto a dávate vozík. Dobre. A je to strašne moderné, sú aj na iPadoch dneska simulácie, že si riadiaci letové prevádzky a tak. Snažíme ale sa toto, oslovovať. Ale aj toto, aj toto je to. brutál. toto je normálne, že celá jedna vedľajšia vec, to je ako fantasy league futbalové alebo tieto, že proste to naozaj, alebo toto je gabkové radioamaterčenie. Proste to je vec, ktorá... <laughs> to je krásna vec. Toto že, je ke, keď ve, si, to je keď si v tom, tak ťa to, to... Nepoznám človeka, čo je v tom, že len na pol nohy. Veľmi. Mm -hmm. Všetci sú proste, že jo, fall in alebo nič. No dobré, no a teraz poďme k tým prekážkám. No toto je náš zaujímavé, že dneska, keď, si, keď sme boli pri tých notámoch, tak keď ty si a si čítaš tie notámy, tak ti povedia, že prekážka je na 45,779 uh, sever 55522 45 Kde? Mhm. Mm na ľavo. Tam, jak prdežba, predávajú ten guláš. Na, na ľavo, tam, kde zahýbaš na, na, na zemi, je, že dráha 2. Jedno z vecí, ktoré sme robili, je taká zaujímavá vec, že ty tých prekážok máš tisíce okolo 10. Mm -hmm. teraz v jednej krajine bola také, že, že mali tam zamestnaného človeka, ktorý manuálne zatrieďoval tie prekážky že do takých arej, ktoré sú, mm -hmm. že máš area 1, RIA 2, RIA 3. A ten bol, že, že on má ročný kontrakt, ktorý v princípe jeho úloha je zatriedzovať tieto prekážky na základe nejakých kritérií a proste nejakého myslenia, že čo je okolo nej do tých kategórií. No. A keď sme toto videli, tak keď sme prileteli z tej krajiny domov, tak sme povedali našim chlacom i tečkárom, hovorím, že počúvaj, však. tak to sa musí dať na program, A to, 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 to ti spraví, akože to ti spraví sám ten systém. Mm. A za tvoji chlapci, oj počkaj, no neviem, počkaj, či sa no, počkaj ráno. Doj... 1,6 sekundy. <laughs> <laughs> ja to jem. 1,6 sekundy. Ale vieš, že nás raz ovládnu tieto tvoje programy, <laughs> zo, akože vieš, čo, vieš že ty teraz ty sa chváliš tým, ale jedného dňa nás to zožerie. Počúvaj, keď sa pokloníš robotickému vysávaču ráno. Chaťa, tade. A smokáte. Samsung. Musím ho vyčistiť, dobre, že ho hovoríš chudák. Nemusíš, že to vysávač, on by mal čistiť teba. To ale musíš ho potom... Monika, pozdravuje. Od ty chlpov Počuješ, Kuba? <laughs> to sa nemá čistiť ani. Treba vymyslieť vec, čo bude čistiť tú vec. A sme pri tom, aj potom nás to všetko zažere. To som áno. A to sme zase pri tom spojení, že teraz vakcíny a čipy a tak ďalej a to všetko, jak technológia nás ovláda. Ako hovorím, že pán Boh daj, že by sme mali tak medicínu dopredu, že by si proste dal čip a ťa zdiagnostikoval za 30 sekúnd a ešte ťa monitoroval. Vieš, čo poisťovne by ušetrili na tom, že by vedeli tvoj real life. Ale zase by nás bolo viacej. A už je nás veľa. Optimalizácia. Áno, prírodná optimalizácia. Práve som zistil, prečo nemám rád to slovo. Jak sa to môže? Prírodzený výber, že tá liška, vlk versus to, keď lišky zožerú vlkov, či vlci zožerú líšky a zajace, tak je sa premnoží populára vlkov. Potom vlastne, keď sa títo, ich strašne veľa, nemajú jedlo, dochnú, tak títo zase idú hore. Áno. Takže a to hej, ani no. sa nemôžeš rozprávať. to len hovoríš doslova len veľkých predátorov. Hm. A to všetko ani sa nedá doslova... Teraz, čo sa zistí tie konexie, tak to je, že chrobáčika. Daj chrobáčika jedného doritej a zistíš o 200 rokov, Potom že... Potom štekli, keď Masaka. dáš chrobačíka jedného do No To zase, ale aspoň sa cítiš nažive. <laughs> <laughs> to sa žerú mrle, hej. Feeling alive. Feeling alive. No dobre. A čo za, bola otázka? Za no, 1,6 <laughs> sekundy tvoji ľudia naprogramovali. No, to bolo posledný, ale to to, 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 však to nebolo nič také, čo dneska akože wow. Ako bolo tam troška také, že, že, sofistikované veci, že niečo muselo triediť podľa nejakých geografických satelitných snímok a tak ďalej. Čak, ale Prečo, celá 6 hej. Dan, typek smutný v Ty Vy ste zobrali roky a roky stabilného zamestnania chlapovi z podriti. Ale ten chlap môže robiť niečo iné a môže Ej? robiť niečo Ej? užitočnejšie. Písal si mu? Sa, jak mu? sa on cíti Dal si mu zamestnanie hneď? My sme to len ukázali, za sa <laughs> Ale vieš to, jak v Indii napríklad, keď do hotela a vidíš tam typkov, ktorí strihajú trávnik s nožnicami ja. a potom prídeš za tým majiteľom a spýtaš sa ho, že preboha, že však to, ja. môžete kúpiť kosačko. No ja by som aj kúpil, ale si vieš predstaviť, že to sú štyria ja. ľudia, ktorí majú svoje rodiny, deti mm -hmm. a oni v princípe Toto v Tajsku. o jedlo. Toto isté v Tajsku, úplne prázdny hotel mm -hmm. s, uh, s mini bazénom a bol tam, že 30 ľudí, čo bol stav. Mm -hmm. A ja tiež som sa pýtal, že prečo, že my sme tu, boli sme prví dvaja z Ilkov skoro čo sa tam ubytovali a gigant, akože nie, hovorím, že prečo ste takto overstaffed. proste. Je to zahraničný chain, mm -hmm. platí to korporát, toto sú ľudia, ktorí tu živia. Pokiaľ sa bude dať, každý deň najmem ešte jedného. Áno, ja Sú to zahraničné peniaze, ktoré tuto, pom don't fucking yep. care. Ne, ne, nemám v tom šer, nevlastním to, není to môj biznis. No, celý, celý tento deň. No, Prečo by som nie? Prečo by som nie? A nedal svojim ľuďom robotu. A keď tí môžem ľudia tam na... len stáli, loudali sa všetci v podstate, lebo bol tam ten zahraničný manažer, ktorý asi nejako bol uplatený alebo niečo, ale nemohli len tak tam nebyť. Museli mať rovno, museli tam byť, mm -hmm. museli sa tváriť, museli hoci čo. Ale aj fakt... Ináč, pri tých veciach, keď tak rozmýšľam, Sociálna anarchia, ne? ja som za... <laughs> že... Vykoristovaný veľkých, len hovorím tým, že letectvo je strašne konzervatívna oblasť, ako toto podľa mňa je najanarchitickejší podkaz na letectvo. A... <laughs> sa, ale, ale tam všetko, že všetko sa hovorí, všetko je v poriadku, všetko je OK, všetko beží na 100% hodinky, proste není problém. Usmívať a to budeme krmiť, oné budú už zajtra, pozajtra budú uh, topky a všetci žiť z tohto, že Ježiš, rete, re, je to No, čo smutné je, že nie vôbec. Smutné že vôbec nie. Ani my nie sme tak relevantní a ani ľudí to až tak nezaujíma. Akor teraz, keď vlastne nikto ešte nemôže mm. Letectvo teraz a celkovo uh, letko ľudia sú podľa mňa úplne nízko na uh, počítadle mozgovej kapacity ľudí. To je percento. na Najspodnejší zo spodnejších. Ja, Doslova, to bolo... buď slúžiš a potrebujem ťa ako lietadlo, alebo ťa nepotrebujem a zabudol som, že si. Zabudol som, že sú všetci taxikári z Viedne na Slovensko. Zabudol mm -hmm. som všetkých batožinonosičov, každú tú tetu za prepaškou a jej rodinu a všetko. Fuck it. Zabudol som, lebo už ich nepotrebujem na to, aby mi slúžili. Ako náhle budem prvýkrát sedieť na letisko budem v piči, a kde všetci sú, a prečo, nikto, a prečo sú fronty, také isté, ako s krčmami, kamo. No? no, no, To isté, keď, nebolo, keď sa nedalo ísť do krčmy, tak sa každý jeden proste zlý podnikateľ vyjebal, povyhadzoval celý stav a všetkých poslal do riti. Chlapi si museli zo dňa na deň barmani pracujú v, vo Volkswagenoch a tak, a teraz, keď sa naspäť otvorí, tak všetci prevádzkári chodia, že o, nám nemá kto robiť, No. O, nám nikto neverí. No tak veľ... Well... A nechcú sa vrátiť, no. A no, nechcú Ale... sa vrátiť, lebo akože keď znova zostaneš na holičkách, ja už keď raz ma niekto vyrobil a doslova mi nestal za chrbtom a nebol moja opora, a nepôjdem druhýkrát, pôjdem. proste nepôjdem. Radšej zmením odvetvie. Mám Piloti to... dostávajú zmluvy do septembra napríklad teraz. Chalani, čo ešte je, dostali zmluvu ho, ho. na 3 mesiace. Fakt. Ideš lietať? Ako, mazmú... do Dovolenky, a potom no, 3 no, septembrí... a mm. nejaká situácia a potom pôjdeš na neplatené voľno. Tí, čo išli na neplatené voľno, v princípe obstali ešte relatívne dobre, lebo tých zobrali naspäť. Mm -hmm. Ale tí, čo si povedali, že napríklad chcú odísť a, po potom a, pot, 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 a zobrám napríklad vstup na živiť lebo ja potrebujem platiť hypotéku. A nie, že chcú, chcú musia povedal. odísť. Musím. To není, že chcem. Ano. To není z rozmaru. Mm -hmm. Sebo, teraz dostaneš na 3 mesiace z tie ešte bude po 3 mesiacoch. Neužiť. A piloti si musia robiť periodical checks. A oni musia, musia mať nalietané hodiny ročne, nie? Je to musíš veci, sa no? to všetko dať, lebo iná si proste musíš všetko znovu riešiť. Čiže ja tým chalanom teraz akože vôbec nezávidím a je to, je to že, že, že veľký rešpekt, veľký rešpekt pred nimi a, a, v princípe pred celým letectvom, lebo to, ten COVID je, si obržel, letectvo bolo niečo, že wow. Mm -hmm. Každý chcel cestovať, všetko lietalo, každý šiel hore dole, uh, proste natrepané uh, lietadla a zrazu z jedného, počas troch mesiacov, koniec. Kao, tma, nelieta sa, zatvorené všetko. Absolutne. Úpl presne ako kultúra. Úplne absolútne. Akurát, to, fúf, to ne... Uéj, dáj, stavuj si ty. Fyziko. Aj? no a to je presne tá halúz, že mňa strašne ma baví, ako keby to rozmieniať na drobné všetky tieto veci. Lebo to, to je podľa mňa to, čo sa vždy stráca. Každý jeden teraz hovorí, že poďme rozmýšľať vo veľkom. Let's, let's, let's... Think big. Uh, think big. Bigger picture a tak. A vieš, čo podľa mňa tento bigger picture robí a všetko? Desentivizujeme sa na to, že OK, dobre, tak 100 tisíc bez zamestnania. Dobre, tak v kultúre 220 tisíc ľudí nemá zamestnanie. No dobre, ale čo je to oproti v miliónu mŕtvych niekde, niekde? Ale tak to nefunguje. Lebo naozaj, úplne, že hej, 220 tisíc v kultúre sa by sa hovorilo. A v kultúre trpia. Ajdeš. Osvetlovačka Marika, jej syn, ten a ten. Ten a ten ten a ten, ten a ten. O, oh, o tom to je super napríklad vec. Vedeli ste, že tesne pred pandémiou si kúpil chatu na hypotéku a kúpil svokrový auto na, na leasing a, to, a toto, podľa mňa, čím menej na drobnejšie sa to rozmení, tým viac ako keby tie impekty budú naozaj vidieť, ktoré sú. Akože nechcem samozrejme zhadzovať to, že vlastne akože z, tento Skyrim Air prišlo 12 miliónov, alebo hoci čo proste. Nie, ale... tak kultúra je, je, všeobecne v tomto, ja si kultura myslím, že je... brutál dostala akože neskutočnú ránu. Dostala, Ej, ale no. to také... Všetké... ale letectvo je to isté. Ale v letectve máš veľakrát, že sú to štátne firmy a, to je a majú tavej. štátne dotácie veľa krát. Mm -hmm. Vidíme príklad aj tuto v okolitých štátoch, proste, že ten ENSP pík na 70%, letiska to isté, tak boli dofinancované štátom tak. a veľakrát tí ľudia dostali platené voľno. Že ten štát sa oni... Ja si, neviem si predstaviť, ale aj súkromník by sa mal. Ale aj súkromník, aj Ryanair, aj, aj, aj aj, aj, aj môj, môj sa bude staré ináč. Môj sa bude veľmi staré. <hý> tak oni akože... nepoďme sa netvariť, že na tom nebohatnú dosť na to a nie sú poistení, aby proste reálne... – Sa ľudí? vedeli postarať o svojich ľudí? – Sa vedeli postarať o svojich ľudí? – Ktorí im ja zarábajú ja viem, dlhé roky peniaze. – Je ja to mám. nemožné akože očakávať od, od nadnárodných konzorcií, že budú mať humanitné riešenia, ale aj tak. – Reiner, pozor, veľmi sa postaral. Nice? Veľmi zaujímavý Hovor. fakt, veľmi zaujímavý fakt. Rainer napríklad s niektorými nemenovými letiskami mal také zmluvy, že... – Začína na V a končí jeden? Nie, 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 nie. Hm. Je to v inej časti sveta. A má takú cvetá... zmluvu napríklad, že, že väčšinou tie Rainer neplatí tým letiskám skoro že nič. On ti povie, ja ti nahnám pasažierov, ty máš tie obchodíky, najmi všetko, ty si z nich tam vyber peniaze áno. a v princípe za to ja ti tu budem lietať. A to... yep. v zmluve je zapracované, ale ty mi garantuješ ten inflow tých pasažierov. No, zmluva je takto postavená. Mm. Teraz boom, čarí fuk, prišla korona. A teraz Rainer chodí za letiskom, za letiskom a hovorí: No, kamarát, ty si mi podpísal zmluvu, že mi garantuješ počet pasažierov, ktorými mi to donesieš. Mňa to nezaujíma, že prišla korona. <sík> Plať mi pokutu. Plať mi zmluvnú pokutu. Čiže sú aj takéto prípady, hej, šialené. Čiže ten Rainer je značka toho, ako sa má robiť low cost a ako na mhm. to zarobiť. Proste... No ale to lenže, zase akože pozor, oni majú. Pardon. Veľmi hnusné toto. Oni, maj, oni, oni majú a to som to není z mojej hlavy, toto som vyčítal Weiss z, z dokumentu. Oni takto rujnujú tieto mini letiska. Ano. Oni si spravia mm -hmm. monopolne, dojdú ako hajor a povedia, my ti sem doneseme biznis Nepla doslova, že ešte tam bolo, že skoro že tie letiska niečo platili im za to, že ich ako keby dajú na mapu a celé toto mm -hmm. a že to bolo extrémne, extrémne nevýhodné pre nich a vybuduje sa tam celá infraštruktúra. Potom niečo si zmyslí Ryanair, zruší to letisko a sú dan. Sú dan. mali jediné... Neviem, či akože takto bol ten dokument a bol tak 10 rokov dozadu, možno to sa... Keď Ryanair bol na vzostupe tuto u nás v Európe, že wow, a všetci sme boli nadšení, tak toto som videl od Vajsu presne, že, á, že bacha, že toto je... Za tvojim lacným lístkom je toto. Je, je toto, že lietajú na letiská, kde ani nemusia platiť ani poplatky, ani ani nič. Ale možno sa mi. Je to, z pohľadu financií a ekonomického modelu, je to brutálne, čo oni mm -hmm. robí. Z pohľadu pasažiera a tak, veľa ľudí má na nich nervy a tak, že proste robia v princípe nekalé veci. A že nie je to všetko košer, ale... Prachy tam sú a v tí akcionári tej spoločnosti zarábajú peniaze a na toto to bolo robené. No, no, to to nie hovorí, nie že... je to charitatívna organizácia. Áno, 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 je to je To ťažký nemá business. čo. Je to, oh, je to, wow, je to... pozor, je rozdiel Charita. Áno, oh, nie, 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 nie. Je rozdiel Charita a je rozdiel normálnej business practices. Pozor, to je veľký rozdiel. Áno, to, to, s tým súhlasím. Niekedy to, to... to že začiaru, že proste. Jasné, už to samozrejme, je, už to je kvázi vydieranie. A, toho akur, ja si myslím, že hlavne že na korporácie by mali byť oveľa vyššie nároky. A vôbec sa im za ten názor akože malý podnikateľ môže urobiť väčšie chyby, lebo má oveľa menšie pole pôsobnosti svojich chyb. Alebo svojho exploit správania. Keď máš jedného ne? mesiera, ktorý len vyrába, dajme tomu, dvoch ľudí, lebo sa mu nepáčia, okay, Ale zasiahne to dvoch ľudí. Toto je... Toto doslova, že sú celé letiská, ktoré... A toto je, a konkrétne sa mi zdá Južná Amerika. Že vybudovalo sa malé mesto pri tom letisku, lebo Ryanair a prišiel a za dva roky oni zrušili a ešte niekde inde. Mm -hmm. <laughs> Norvešci ľudia že oh, ok. Aj, akože ja môžem rozprávať príbehy o tom, čo znamená veľký korporát versus malý podnik. My sa s tým stretávame pravidelne po celom svete na tie všelijaké veľmi, veľmi zaujímavé praktiky a ak sa veci na poslednú chvíľu veľakrát zmenia a nevieš ani jak, prečo kto, kde jak a zrazu sa veľká jedna vec otočí úplne opačným smerom a ty len pozeráš, že čo, mm -hmm. že ako to je možné. Čiže toto prakticky zo svojich životných skúseností môžem povedať, že tie veľké korporáty majú veľmi veľa krát vyšľapané chodníčky, ktoré nemá šancu prekonať mm. ani za nič. Veľa krát sa stalo aj to, a aj nám bolo osobne povedané aj, na rozhovore, nie, že buď pôjdete s nimi, alebo proste ste kao v krajine. Mm. Čiže stávajú sa rôzne príbehy. A človek, dokým to nezažije, tak to len počuje z dokumentov, filmov. Yeah. A proste, ak ten manažer sedí pred tebou a pozera sa na teba a ti to hovorí, tak ti medie mm -hmm. až mraz po chrbte. Veď? Určite, mm -hmm. určite, lebo akože tvoj chrbát vie, že to je zvláštna situácia. Máš demokratický chrbát. Dobre <laughs> vychovaný. Áno, máš, preto som tomu možno hovorí, že mať chrbtovú kost, no, no. vieš, tak potom ja ti od nej, mal... nej ide mraz po chrbte. Preto sa tak mrlím, lebo som bol na paddleboarde cez víkend. <laughs> Ako za... Že pán Bugar, že prebehol oh. mraz po chrbte a Bugar, že počom? <laughs> Pardon, pán Bugar. Kde si bol na dovolenke? Slovinsku. Pirani sme boli. Oni boli všetci Pirani. pár... Pirani. Pirani? Aj, aj Jurinovci, aj oni boli, a jedine sme neboli my, lebo Juka je tehotná. A už sme to proste už nemôžeme. No, ja. Moja Monika to vymyslela. Mm. Našla nechci na Instagrame, že mesto, že malé mesto v Slovensku, že romantické. vieš, Čekaj, ale tam chodí hudek. Hudak z Gordu, čom tam boli dva roky dozadu spolu aj s Kamilom Mikulčíkom. Uh, to, to je Šťavnica. Uh, šťavnica uh, Slovenska. Sa, samotrenka chodí veľa do Slovenska, no tiež. Že, takže rábiš, Slovensko, vravíš? Hej? Slovensko, nádherná hej. krajina, úžasní ľudia proste. Na to tak. Na z... hodiny 50 minút z Bratislavy. Na to mega mrzlo. Asi rábi, no. Primory, nie? Primory? Mm -hmm. Plá, všetko krásne, malé mesto. Čak, Čak to toto do, kurva do Prešova máš rovnako. Jej. Však to ja hovorím, že my, pre nás východniarov tam isto je klasická cesta domov. Do Bratislavčania majú hlavu v si... smutku, že pre Boha to Normálne, že ideš domov. Normálne, čak, čo, čo ešte pol hodina by si musela, aby no. si v humennom bol. v, levoči na benzínke dáš hodok, ideš, ideš ďalej. ďalej. Aj. Bol som tak trikrát za posledné dva týždne. Je, je, je to opäť bolo. ma, že sme neboli s vami. Čo už, pôjdeme na budúci rok. Určite. Určite je. musím ísť, toto je, to je proste nádherné mesto. 4.50, vypneš hlavu úplne. mm -hmm. piatok prídeš, v sobotu tam, v nedelu sadneš, ideš naspäť. Pracovné povinnosti nám nedovolili ísť ale aj za tie 3 dní proste. Masaker. ja tam, motorku, parádne. pôjdem na motorku do Pirane. Jasne, za 7,5 hodiny <laughs> tam. Dobre, ale to je krásne 7,5 hodiny. Akože to je fakt pekná cesta. no. Aj v podstate bezpečná, Není to, je to je tá ich dobrá diaľnica, ide všetko je tam v poriadku, nejako u nás. Oranžové, 60, stoj, blik, blik, blik. Ale toto si úplne, že, že Banská šťavnica je? Mori, je to Banská šťavnica. Áno, to je... Preto zúdzení. tam hudákovci chodia, lebo hudák mi hovoril, že kamo, že tu niektoré ulice Vyzerajú ako u vás, tie, kde sa chodíš vyšťať alebo na fajčiť, len hovorím. Turisti to u nás robia. Majú vyklenky? My domáci nie. My domáci. Majú vyklenky na nafajčenie a na vyšťati. Tak samostatne, čo si blázan? Dobre, šlasi, poďme končiť. Ideme končiť? Je veľa hodín, aj, aj, dosť dlho ťaháme. Dobre, lásky a pásky, tak ďakujem ti veľmi pekne. aký si veľký. Lko, l ko Tričko. Tričenko. XLko. No a Marek, počuj. Počuj, povedz teraz, máš, ja tu, neverím. No jasne, máš tu ľudí a môžeš buď inšpirovať mladých, aby začali robiť startup, alebo, alebo môžeš, ak tu možno nejaký letec, čo do tvojej spoločnosti by teraz radšej išiel ako znova taxikač. Máš svoj čas, teraz ideš, tam je tvoja kamera, jedna z tých. Mladí ktorá... šikovní ľudia, ktorí chcú robiť technológie a chcú robiť vo firme, ktorá je tu, naša a chcú robiť pre firme, ktorá robí po celom svete, ste vítaní, príďte ku nám, ohláste sa, napíšte, určite sa vieme dohodnúť. <laughs> Dávam ti tričko XL ježišmá, Luživčak ježišmá, podcast Morské ježišmá šteniatka za to, že si tu dnes pekne. bol a dávam ti ešte špeciálnu vec. Batustik. Máme novinku. Letn... Letný ranec, buch. Ja to hovorím stále, že to majú všetci. Ja som nači. jediný, kto je proti týmto kokockým peňažom. si <laughs> kvalitný ranec, ďakujem, dobrý, ježišmá, odnese, odnese píva veľa, všetko. Chlapci, ďakujem vám veľmi pekne. Ježiš, bolo mi cťou tu byť s vami. Ja, ja ďakujem, My ďakujeme, že si, si tu bol. Ďakujeme. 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 sa. Ďakujeme. Und mir wird es hier okay.